Už o malú chvíľočku v rámci 11. kola Tipo z Extraligy, líder spod Zubara Nitra na štadióne Pavla Demitru v dueli s Trenčínom. Poďme teda aj na tabulku hneď z úvodu sa pozrieť, ako si oba tými stoja v nej. Nitra teda po 10 zápasoch je lídrom tabulky, na konte má 23 bodov, 10 odohratých zápasov, skore 47-28. Domáci dva Dukla je momentálne 8. Po 11 dueloch 12 bodov, skore 27-35. Dnešných dvoch superov teda delí 11 bodov. Poďme si predstaviť aj oba týmy, ako už tradične začneme. Stavou hostí, dvojica brankárov 30 Honzik, 29 O'Connor, obrané dvojice 24 Mezej a 44 Raskov, druhá 12 Švárny, 7 Nemec, tretia 17 Vitáloš, 15 Bodák, no a štvrtá 18 Kupák a 19 Drábek. Poďme aj na útočné formácie, tá prvá 71 Tvrdoň, 80 Hrnka, 73 Varga, druhá 13 Krivošík, 34 Baláš, 25 Buček, tretia 21 Bajtek, 34 Baláš, 88 Molnár, no a štvrtá 10 Sikora, 14 Vnúčka, 83 Volko. To je zostáva hlavného trénera Antonína Staviano do dnešného duelu. Poďme aj na zostavu domácej Dukly. Takisto dvojica brankárov 33 Valens, 31 Valent, obrané dvojice, prvá 47 Kudla, 6 Lemke, druhá 19 Starosta, 97 Švec, tretia 77 Nemčík, 7 Krinon a 7 obrancov s 18 Urban. Čo sa týka útokov, ten prvý 13 Bezuk, 25 Mikiska, 12 Tibor, druhý 29 Honzek, 91 Pavkovček, 22 Valach, tretí 69 Beták, 9 Jozef Švec, 15 Minárik, no a štvrtý 14 Krajčovič, 83 Rehuš, 74 Krajč. To je zostava hlavného trénera Jana Pardaného a jeho asistentov Branka Radivojeviča a Petra Frihaufa. Poďme aj na štvoricu rozhodcov, ktorá bude dnes rozhodovať tento duel, ako hlavný Martin Korba, Ondrej Kalina, na čiarach Šimon Sinek a Lukáš Beniač. Toľko všetkým aktérom dnešného duelu, o malú chvíľočku, teda aj štátna hymna Slovenskej republiky. Dnešných dvoch superov teda delí 11 bodov v tabulke, Dukla má navyše o jeden zápas viac ako Nitra. To vďaka predohrávke na ľade Popradu, ktorý Dukla vyhrala 2-3. Jedným favoritom dnes sú teda Osilci Corgoni, ktorí možno aj trošku prekvapivo zatiaľ vedú tabulku Tipo z Extraligy. Tým posledným zápasom, ak forme obom týmom sa dostaneme priebehu tohto duelu. O malú chvíľočku teda už štátna hymna Slovenskej republiky. Po nej budeme na Tip Sport TV pokračovať v dueli 11. kola Tipo z Extraligy. Štátnu hymnu Slovenskej republiky máme za sebou. Všetko je teda pripravené na úvod duelu Dukly Trenčín a hostujúce Nitry. Úvodné formácie teda už na ľade. Formáci začnú s peticou Henrik Švec, Starosta, predu Beták, Minárik a Jozef Švec v bránke. Dnes teda Michal Valent, tu máme aj v zábere. Sa vracia medzi trižerde, Ben Bounce zatiaľ príliš veľkú formu si do Trenčína nedoniesol, aj keď jeho výkony majstrovstvách sveta za Veľkú Britániu boli celkom solidné. Dnes bude len na lavičke náhradníkov. V hostujúcej bránke Matt O'Connor. Nitra otvorí tento duel v petici Mezej, Hrnka, Tvrdoň, takisto Varga a vzadu Raskop. Všetko je teda pripravené na úvodné vhadzovanie medzi Jozefom Švecom a Tomášom Hrnkom. A v tomto momente
sa na duel 11. kola typos extraligy medzi Duklou Trenčín a Nitrou začal. Úvodná akcia domácich, cez ľavé krídlo, ale Beták hneď po puk prišiel. A Nitra len zadarmo uznáva puk do stredného pásma a už starosta. Trenčín zatiaľ s pomalým úvodom v novej sezóne 2021-2022 zatiaľ výkony, ktoré zaostávajú za očakávaním Trenčína v tejto sezóne, ale samozrejme sme stále len v úvode. Na novej sezóne navyše Dukla sa potýkala s viacerými zranenými hráčmi hneď v úvode nového ročníka. Lemke. Akcia na pravom krídle, má tam aj Bezucha. Lemke to posiela pred bránku, ale Bezuch to mal na dlhú okejku. A už Nemec. Vyhral na Baláža, ten úplne voľný Vúček. Balážová strela. Ale nepresná, ešte Švarny to stihne v útočnej tretine. Švarny na Baláža. Brankou. Švarného strela. Ešte je tam Vúček. Toto nie je gól, obrovská šanca. Teraz Valenc s fantastickým zákrokom. Hneď po úvodných 60 sekundách Nitra mohla ísť do vedenia. Valenc ale zabránil Vúčekovi. Streliť jeho jubilejný 10. gól v tejto sezóne. Mikiska. Zadarmo odovzdal puk. Predtým sa ale ešte pískalo. Nová offsideová situácia v dnešnom stretnutí. Minútka aj 15 sekúnd je za nami. Keď sme videli obrovskú šancu. Ešte raz Baláž našiel Švárneho, ten síce netrafil Valentovú bránku, ale Vúček napokon trafil asi pravú žrtku. Nitra mohla ísť hneď v úvode do vedenia, ale stále je stále bez golovi. 0-0. Hlavci rozkúšajú cez nahodenie na zadný mantinel. Nie, ale zapracoval Pavkovček, pri ňom Vitáloš. Už opäť hostia, teraz ale obrovská chyba. Nemčík tomu nastrelu, Nemčík napokon chcel ešte prihrať Pavkovčekovi. Raz možná škoda pre domáceho obrancu, ktorý to mal na strelu. Balá ešte udržal puk v útočnej tretine. Pavkovček už je na dostrel. Pada po súboji s Vitalošom, ale nebol to nedovolený zákrok. A už opäť Nitra. Chcel si musí dávať Krinon. Takisto aj Nemčík. Aj tak tam bol neskoro a už Pavkovček. Stredačky mu naskočil Krajč. Ten ťahá akciu na pravom krídle, ale puk prichádza. Teraz Krinon ešte to udržal v útočnej tretine. Krajčovič to ale nespracoval. Nitra ale zadarmo odovzdáva puk opäť na domáceho Kejky. Krajč na Rehuša, ten sa nedokázal presadiť. Mučka. A už opäť Nitra, ale vysoký forechecking zo strany Trenčína hneď v úvode. Asi hostia nerozumeli, koľko sa už puku nedostal. Tam ešte Mučka. Bude sa prvýkrát vylučovať v dnešnom stretnutí. Valent už odchádza na striedačku. Prvú presilovku v dnešnom zápase si zahrá Dukla, ale Kudla ešte ponechaná výhoda. Trenčín je tam šiestimi korčuliarmi. Kudla to posiela pred branku až v tomto momente. Je hra prerušená po 2 minútach aj 48 sekundách. Za hru s vysokou hokejkou odíde na trestnú lavicu jeden z hostujúcich hráčov. Počkáme si, kto to bol. A je to tento muž. Michal Drábek, vylúčeným hráčom v dnešnom stretnutí. Prvá presilová hra pre Duklu. Závere 3. minúty. Trenčínu sa v tejto sezóne príliš presilovkách nedarí. Necelých 17% využitých presilových hier. Opad Nitra je štvrtá najlepšia v oslabení. Kudla. Jeho nahodenie ešte nepríjemný teč Pavkovčeka. Okonor ale puch ukryl do svojej lapačky. Pozrieme na tú štatistiku. Nitra v 54 oslabovkách inkasovala len 9-krát. Trenčín zatiaľ využil 10 presilových hier v tejto sezóne. Toto je jubilejná 60. pre Duklu. Ročníku. Pavkovček zvíra tým nadzovaním Kudla. Odrečiare Bezuch. Tam aj Tibor a Mikiska. Domáci sa rozostavili do presilovkovej formácie v útočnej tretine. Kudla na osi ihriska. Mikiska posielal to pred bránku. Domáci sa k zakončeniu nedostanú. A opak Nitra vyhadzuje puk až za Valentovú bránku. A opäť Kudla. Na osi Mikisku. Tento jazdí na Bezucha. Teraz musel vyhnúť aj Tiborovi a z toho akcia pri vlastnom oslabení je tam Baláž aj Bajtek. Baláž našiel Bajteka, ešte Švarný. Bajtekovi v rozhodujúcej chvíli ten puk sklzol z čepele hokejky, ešte Švarného.
solo, ale rozhodil len bočnú sieť. Nitra ale získala cenné sekundy a prvú polovicu. Vylúčenia Drábeka majú hostia za sebou. Domáci prestriedali. Ide už Minárik, Valach, takisto starosta a Beták. Skočil tam už aj Honzek, teraz mu starosta adresoval prihrávku, Popak si musí dávať pozor na svoju hokejku. A je už v dočnej tretine, ale nenadlho, hostia sa opäť oslobodzujú. Hodiním puku cez všetky čiary až k Malentovi a opäť starosta za vlastnou bránkou. Checking Krivošíka, ale neúspešný, teraz Pupak vysiel túto prihrávku na Minárika a puk končí. Na hostujúcej striedačke 27 sekúnd do navratu Drábeka, zatiaľ bez výraznejšej šance pre zverencov Jana Pardavého. A to sa bude v strednom pásme. Dokla zatiaľ s 4 výhrami v 11 zápasoch. Zaujímavosti určite je, že domáci zatiaľ nehrali predĺženie. Všetkých 11 duelov sa skončilo v riadnom hracom čase. Čo teraz Minárik? Jeho strela. Ale O'Connor je pozorný. Vôbec prvá. Vážnejšia príležitosť Dukli počas početnej prevahy, ale čas sa domácim kráti. Už len 15 sekúnd do návratu Drábeka. Hatovať sa bude po pravici. Je to O'Connora. Hladovanie Rehuš a Krivošík. 4 minúty a 33 sekúnd, to je čas, ktorý máme odohratý v tomto stretnutí. Krivošík hladovanie vyhral. Si už domáci nedali pozor. Nitra sa opäť oslobodzuje až k Malentovi. A hostia prvé oslabenie v tomto stretnutí prežijú. Drábek je v tomto momente späť na lade, Nitra hrá v plnom počte. Využitá presilová hra domácich v tomto stretnutí. Rehuš už pri hre 5-5, jeho strela spoza meze, ale s touto O'Connor nemal problém. Ste si opäť nerozumeli, ale domáci hrať nemôžu. Jozef Švec tam išiel dohrať súboj, takže Lemke nemohol nakorčilovať do útočnej tretiny a teraz aj nepresne rozohral na Rehuša. A už opäť Mezej. Posúva na Bučeka, ten nemá rýchlosť, ale má otvorený priestor na ľavom krídle. Posiela to však na zadný mantinel. Bude ale prvý Krinon. Mantinela bez ucha, ten aspoň do stredného pásma, ale nepresne nakrajča, medzi tým zo striedačky naskočil Nemec. Švárneho strela, ale len pozdrav na domácu tribunu. Hra je teda po 5 minútach a 39 sekundách prerušená. Máme tu prvú reklamnú prestávku. Môžeme sa aj pozrieť na program dnešného kola. Spoločne s týmto duelom v rámci 11. kola Tipos Extraligy začal duel aj v Poprade, východňarské derby medzi Kamzikmi a Michalovcami. Takisto o 17. hodine začal duel Prešova s Liptovským Mikulášom. O 20 minút nováčik zo Spišskej Novej si privíta doma Banskú Bystricu. No a o 18. hodine sú potom na programe dva duely v Košiciach. V Stylárene domáci privítajú Zvolen, no a bratislavský Slovan na štadióne Ondreja Nepelu o 18. hodine Nové Zámky. Toľko teda k programu dnešného 11. kola Tipos Extraligy. Poprad Michalovca aj Prešov, Liptovský Mikuláš podobne ako v Trenčine zatiaľ bez gólov 0-0 v reklamnej prestávke a potom ako bola Šmárneho strela zrazená až na domácu tribúnu sa bude hadzovať. V strednom pásme späť je prvá formácia Curgoňov, Hrnka vyhral hadzovanie, Nemec to opäť nastreluje na zadný mantinel, to tam bude ale neskoro, pomohol mu Hrnka, teraz sme videli dva basketbalové zákroky, ale napokon od domáceho brancu Nemčíka išiel puk mimo ihriska, budú z toho 2 minúty. Nemčík tam síce naznačuje, že ten puk bol tečovaný, a Nemčík pôjde na 2 minúty. Na trestnú lavicu, takže potom ako Dukla nevyužila prvú presilovú hru, hneď v úvode tohto stretnutia Nemčík bude prvým potrestaným hráčom na strane Trenčína. No a prvá presilová hra aj pre Nitru a teraz by si samozrejme mali domáci dávať pozor. Nitra má vôbec najlepšie presilové hry v rámci celej Tipos Extraligy, vyše 27% využitých presilových hier. Ale na druhej strane stojí aj najlepšia hra v oslabení Dukly. Vyše 88% ubranených presilových hier. Najlepšia presilovka, najlepšie oslabenie v tejto sezóne teraz proti sebe. Samozrejme, Hrnková formácia zostala na lade. Buček, ale domáci sa oslobodzujú, ďaká Lemkemu až O'Connorovi a Nitra bude musieť
začať spoza vlastnej bránky. Doskop dal si Lučeka. Pohodlne zavezie puk do útočnej tretiny, ale trafil Minárikove korčule. Z toho ťaží Jozef Švec, zapája sa tam aj Lemke. Jozef Švec, jeho sťahovačka. Napokon ale O'Connor zasahovanie musel. A už Hrnka na druhej strane. Tvrdoň musel pribrzdiť trošku, vracia ale Hrnkovi. Pekná kombinácia Nitry na jeden dotyk. A už Varga. Teraz to Nitra ukludila v útočnej tretine. Buček len do Vargovi korču. Všetko zachraňuje ale Hrnka. Opäť Buček. Raskop. Buček. Zatiaľ je to bez strely na Valenta. Buček na Hrnku. Hrnka hľada, komu by prihral. Napokon si vybral Tvrdoňa. Jeho strela. Ale len do Rehuša. Krajč v páde nedokázal Rybičko poslať puk aspoň do strednej tretiny. Uvidíme, či sa to podarí Lemkovi. To prihral presne Hrnkovi. Ale chybu domáceho obrancu nepotrestal ani Raskop. Už puk nezachytil na útočnej modrej čiare. Domáci sa opäť oslobodzujú. Nemčík. Ešte 50 sekúnd na trestnej lavici. Teda je za vlastnou bránkou. Na lede už je ale Krivošík. Balážom a Bajtekom. Ale Švarny posiela to opäť na zadný mantinel. Krivnou si musí dávať pozor. Pavkovček sa teraz vrátil smerom k vlastnej bránke a napokon odstrelil puk. Ten sklepol síce Nemec, ale napokon sa dostal do stredného pásma. A už Švarny. Opäť Nemec a Švarny. Kombinácia tejto defenzívnej dvojky v vlastnom obranom pásme. Nemec teda zakladá ďalšiu ofenzívnu akciu Nitry. Vybral si Balaža na ľavom krídle. Balažová zadovka opäť na Nemca. Nitra to ešte skúsi zavere. Nemcové náhodenie. Valen tam príliš veľa nevidel. Výborne tam clonil Bajtek. Napokon puk skončil na ochrannej sieti. 9 sekúnd do navratu Nemčíka. Nitra sa teda tiež kráti čas na skorovanie počas prvej presilovej hry. Mám to stretnutí. Michala Valenta, ktorý dlhé roky Nitre pôsobil, 35-ročný rodák z Martina, pre ktorého je to už ale 5. sezóna. Drese Dukli a 9. zápas v tejto sezóne, 90,7% úspešnosť za sebou, 2,53 gólu na zápas. Primerne inkasuje tento rodák z Martina a pripisuje si ďalší úspešný zákrok. Drese Nitry naposledy obliekal v sezóne 2016-2017. Ja zamieril práve do Trenčína. Medzi tým Nemčík je už na ľade, Nitra nevyužila prvú presilovú hru. V dnešnom stretnutí pokračujeme opäť hre plnom počte, ale hostia sa ešte udržali v útočnej tretine. Bajtekovi tam prišiel pomoc Baláž, ale výborne tam pracuje aj Lemke s Mikiskom. Balážová prihrávka na Nemca na modrú čiaru. Stále Nemec z veľkého uhla, opäť Valen nič nevidel. Ale už Nemčík na druhej strane. Vybral si Tibora, toho križuje Nemec, tam to zaváňalo faulom a Nemec aj pôjde na trestnú lavicu. Tak videli sme presilovú hru Dukli, tá využitá nebola, následne aj presilovku Nitry, ani tá, ale Dukla si zahrá druhú presilovku, dnešnom stretnutí 2 minúty zadržanie pred mladého obrancu Šimona Nemca, ktorý je už na trestnej lavici. Po 8 minútach a 10 sekundách prvej tretiny u Nitrania prepadli vpredu, Nemčík prihral Tiborovi do samostatného úniku. Nemec si tam pomáhal to pravou rukou a napokon nedovolenie. Tibora poslal na ľad a nedokázal domácemu útočníkovi zakončiť. To ešte raz ten nedovolený zákrok Šimona Nemca. Hadzovanie po pravici O'Connora. A Minárik ho vyhráva na starostu. Je tak, je tam aj Honzek. Lošie si mieval. Starostová rana. Zrazená len vysoko nad na O'Connorovú bránku. Klále zostáva na puku, Minárik sa šikovne prikryl puk, posúva na Valacha popri Mantinelli, ten na modrú čiaru na starostu. Ešte Minárik opäť za bránkou, Jovitáloš, Beták. Zatiaľ to domáci hrajú len popri Mantinelli, najvyššie Nitra sa teraz vďaka Hrnkovi oslobodzuje. Na hostia môžu prestriedať, na ľadu už naskočil Baláš aj s Bajtekom. Je za vlastnou bránkou, prestriedali aj domáci, už je tam Mikiska aj Tibor, spoločne s ním aj Bezuch a Pavkovče, krásne solo Tibora, Tibor sa dostal za končeniu a ruku ide do vedenia. Čas 9.02, druhá presilová hra, Dukli už je využitá, ale veľký podiel na tomto gole má Radoslav Tibor. Šimon Nemec môže opustiť trestnú lavicu a Dukla otvára skore v dnešnom stretnutí. Počkáme si na opakovaný záber, kto napokon ten puk dostal za O'Connorov chrbatu, ale ešte raz krásne solo Vladoslava Tibora, jeho zakončenie a na dorážku tam bol pripravený Lukáš Pavkovček, ktorý napokon dopravil puk za
O'Connorov chrbát. Pavkov čeká tretí presný zásah v tejto sezóne, ktorý pousiela Trenčín. Do vedenia 1-0. Tak Nitre sa napokon ten druhý nedovolený zákrok toto stretnutie vypomstil a zverenci na to nyní stavia nebudú doháňať jednogolové manko. V polovici prvej tretiny teda Dupla vedie 1-0. Tač len Raskovovi. Dneska je to samozrejme súboj aj fanklubov. Na štadióne Pavla Demitru, početná domáca skupina, ale takisto aj skupina z Nitry. Zatiaľ sa ale môžu tešiť domáci fanúšikovia. Výborne Pupak, ale puk pre Nitru nezískal. Krajč, Danko má Jozefa Švedza, je to tam posielal na Revuša, ale nepresne. Ešte Kudla, veľmi ťažká prihrávka teraz na Urbana, ktorý je už s pukom opäť v strednom pásme. Kudlo oblúčik na zadný mantinel, ale len k Pupakovi. Domáci striedajú počas hry, už sa snaží forcheckingom vybojovať puk. Na domáce hokejky, ale neúspešne. A už Drábek. Teraz sa samozrejme chce dostať hneď späť do hry. Krivošik to dostal, ale na korčule a už Tibor. Obvodil si teraz Švárneho, stále Tibor, má tam aj bezucha. Tibor to posiela pred O'Connora, ešte Mikiska. Šikovne puk vypichol spod lapačky O'Connora. Nemčík na Krinona. Bezuch, teraz si Švárny skoro dal vlastný gól. Nitra ale opäť pod tlakom, Tibor opäť čaruje s pukom na pravom krídle, stále Tibor už je na dostrel, Tiborová strela, skúšal to na teplomeru O'Connora. Tak Radoslav Tibor zatiaľ veľmi aktívny, hneď v úvode tohto stretnutia. Teraz jeho ďalšia individuálna akcia, ale O'Connor si tentokrát dal pozor. To si tam nedal ale ani Buček, ani Raskop. Tibor to skúšal na teplomer O'Connora. Ale domáci zatiaľ budúcovka len v jednogolovom náskoku. Meno O'Connor, 29-ročný rodák z kanadského Torunta. Tu máme aj zábere. V minulej sezóne za Nitru odchytal 5 zápasov so skvelými číslami. 94,9. Úspešnosť zakrokoval len 1,77 gólu na zápas. Pre neho je to v tejto sezóne 5. vystúpenie. Do Nitry prišiel v sezóne 2020-2021. Predtým chytal v dánskom Rodovre. Mal takisto vyše 90% úspešnosť zákrokov. No a predtým je jeho kariéra spojená len so Spojenými štátmi americkými a s Kanadou. Dnes už teda O'Connor inkasoval. Rokeky Pavkov čeká. Po reklamnej prestávke teda pokračujeme v dueli. Petra Vierala, nadzovanie vo vlastnom obranom pásme, Hrnka ale narazil už na útočnej modrej čiare na Pavkovčeka. Niec na obsadeného Vargu, puk je na domácej striedačke. Erik Švec, ktorý absentoval takisto v úvode sezóny pre zranenie, ale vrátil sa postupom času do zostavy Dukly. Teraz výborne vypichol túto prihrávku, ale od neho. Šiel puk na domácu striedačku, hadovať sa bude v strednom pásme, 9 minút aj 24 sekúnd, dokonca bude 20 minútovky. Okulček Bully vyhral, Lemke. Teraz si aj O'Connor pristavil puk na Nemca. Rozdiel hra prerušená. A pravdepodobne z toho bolo offside domácich. A opäť sa bude hadovať v strednom pásme. Zvanie opäť Hrnka a Pavkovček. Dukla zatiaľ aktívnejšia v úvode. Domáci mali aj viacero príležitostí, aj dve presilové hry. Jednu z nich, tú druhú, dokázali domáci využiť. Ďaká mužovi, ktorý je teraz na vhadzovaní s Hrnkom a opäť úspešnejší. Hrnke na Henrika Šveca. Tu bude ale prvý Mezej. Chce si dávať pozor na Valácha. Brdon to mal ťažké na spracovanie. Lemkeho nahodenie. Honzek sa zakončeniu nedostal. Teraz súboj dvoch mladých hokejistov, Honzeka a Šimona Nemca. Čo vymyslí Valach za O'Connorovou bránkou? Obtočil sa okolo Nemca stále Valach. Jeho strela. Ešte tam je Pavkovček, bol síce chrbtom bránky, ale napokon sa k zakončení nedostal. Varga opäť oblúčikom len do stredného pásma. Tvrdoň sa už puku nedostane. Henrik Švec len nastreluje puk, domáci opäť striedajú počas hry. Striedala aj Nitra. Nemec ešte predĺžil striedanie.
Teraz hru trošku ukludnil, dohral ho Beták, ale ďalšia nepresná rozhorávka na strane Corgoňov. Ale co to bude icing. Po prihrávke starostu. Hra sa teda presťahuje pred Michala Valenta. 8 minút a 27 sekúnd do konca prvej tretiny. Nitra zatiaľ trošku so zakvíknutým výkonom v dnešnom stretnutí. Sa samozrejme museli brániť v dvoch oslabenia, ale zatiaľ až na tú Bučekovú šancu Nitra smerom dopredu príliš nepredviedla v terajšom priebehu tohto duelu. Bučka prehráva hádzovanie, starosta ale len k Pupakovi na modrú čiaru. Žedrábek, pri ňom Jozef Švec, trošku sa mu tam zamotal aj čiarový rozhodca. Aby takú basketbalovú clonu, ale sa domáci k puku nedostali až teraz. Po nepresnej prihrávke Beták a jeho prihrávka zrazená len do stredného pásma a opäť Mučka. Na útočnom výlete. V ľavej strane zostujúci hráčov. A hodenie od modrej čiary, on tam teč Drábek, ale jesne vedľa ľavej žrtky, ale zasahovať nemusel a už kudla. Nabral rýchlosť vo vlastnej obrane tretine, prihráva Krajčovi, ten ale nemal rýchlosť, vracia Kudlovi. Súboj pri Mantinelli, Kudlovi tam ešte išiel pomôcť Rehuš, ale výborne zapracoval aj Baláš. A ho už opäť hostia. Buček priťukol Balážovi, ale bolo pridlhé. Kudla si dal pozor, Krajčovič na Rehuša, ten si tu futbalovo prikopol, rácia Krajčovičovi, ten na Krajča, teraz Rehuš nemusel chytať ten puk, ale akcia domácich pokračuje, stále Krajč, takže sa obtočí okolo Nemca. Vyhral Klinonovi na modrú čiaru, ešte Krajčovič, súboj so Švarným. Hlad naskočil do striedačky Mikiska, teraz dostáva prihrávku, pekná zadovka na Lemkeho, Lemke! Ešte to tam posielal, strieľanou prihrávku na teč, ale kto z domácich tento úmysel nepochopil. Ešte Krinanové náhodenie z odtočky na Okonora, ktorý hru prerušuje. Teraz veľmi dobré striedanie zo strany Dukly. Okonor ale stále drží Nitru len v jednogolovú manku. A po tomto náhodení Krinana od modrej čiary. Nitra môže prísť v Trenčine o 6 zápasovú sériu výhier. Postupne hostia zdolali. Doma Liptovský Nitru a 4-3. Po predĺžení vyhrali aj doma s Bystricou 5-2. Aj s Prešovom 8-3. Po Prade 3-4. Takisto za 2 body. A s Novými Zámkami takisto za 2 body 3-2. Na začiatku tejto série bola vysoká výhra na Lade Michaloviec 2-8. Uvidíme teda, či sa aj po 7-krát Nitra dočka. Dvoch alebo troch bodov z tohto stretnutia. Medzi tým sme videli aj Tiborovú strelu z hranice kruhu, ale Okonor bol pripravený. Hrnka. Jeho obľúčik na Valenta si teraz musel dať pozor, ale v rozklaku ukryl. Do svojej lapačky. Keď sa pozrieme na tie posledné zápasy Dukly po dvoch prehrách Nový Zámok 4-3 a na ľade Spiske Novej Vsi 5-2 prišli dve výhry za 3 body doma s Košicami 5-2 aj na ľade Popradu 2-3, ale naposledy Dukla prehrala na ľade Zvolena 4-3 a to aj napriek tomu, že Trenčín prehrával 4-0 a takto nevzdal, ale Trenčínu sa podarilo znížiť už len na rozdiel jedného gólu. Zápasu pod pustým hradom napokon Dukla odišla bez bodov. Valach. Teraz je to trošku rozhárané zo strany domácich. Starosta skúsenie radšej puk o mantinel. Vyhodí ani na zakázanú uvoľnenie, ale len k Bodákovi. Pravného Sikoru. Teraz sa tam zrazil Henrik Švec s Valachom. Je opäť prerušená. 5 minút aj 40 sekúnd do konca úvodnej 20 minútovky. Lukáš Pavkovček stále jediné meno, ktoré svietí vysine strelcov v tomto dueli. A sa teraz presťahuje pred Valenta. Navádzovanie Jozef Švec a Mučka. Po jeho hlavi
Košici. Raz napomínaný domáci center, hádzovanie sa teda bude opakovať. Zišiel za druhý pokus, ale hádzovanie vyhral opäť domáci len o mantinel obľúčikom. Na okejky hosti Taloš si teda šikovne prikryl púk pred bývalým spoluhráčom Jakubom Minárikom, ktorý išiel do Trenčína práve z Nitry. Vitaloš. Posunul na Drábeka, ale opäť výborný forechecking zo strany domácich. Takový sa puk nepodarilo získať. Jozef Švec aj otvrdý na močku. Všetko ale v rámci pravidiel. Aj Betak teraz pritvrdil pri hostujúcej striedačke. A domáci aj puk získali. Minárik už v útočnej tretine. Križuje ho Vitaloš, stále Minárik. Jeho zaseknutie s pukom. Krimnón. Strela Lemke od modrečiari. Ešte Reušov teč. Konor zasahovať nemusel. Krajčovič. Opäť Lemke to posiela na tež. Reuš. Ale ani na dvakrát. A už Buček. Na druhej strane, ale je tam osamotený. Balaš. Bol obsadený na prihrávku. Sa ešte snaží vybojovať Krinošik, ale neúspešne. Krinon. Teraz odvážna rozhorávka popred bránu. Všetko zachraňuje Reuš s Lemkem, ale teraz vidíme viacero nepresnosti na jednej či druhej strane. Ale už Krajč na pravom krídle. Môže vyvieť spúk až do útočnej tretiny. Krajčové solo, ale cez skúseného Švarného sa nedokázal presadiť. Nemec na Bučeka, ten len pristavil na Baláža a už Krivošik. Osi ale potrebovali vystriedať. Krivošik to poslal na zadný mantinel a prišiel na striedačku. Tu už je rozmenutý Bezuch. Sam sa ale vytlačil zo streleckého uhla, ešte čaká na svojich spoluhráčov. Naskočil mu tam aj Tibor, ale Bezuch ten ideálny moment na prihrávku preváhal. A už Nemec. Len k Nemčíkovi. No ale športovo vrátil Vargovi, ten tam má hrnku. Fantasticky. To ešte zachránil jeden z domácich hráčov, Nemčík, ale si musí dávať pozor na tieto riskantné prihrávky. Teraz Bezuch prenecháva Tiborovi. Vidíme, čo teraz Radoslav Tibor vymyslí. Pekná prihrávka na Mikisku, krásna kombinácia a ešte je tam Bezuch. Ani toto nie gol, Tiborova dorážka. Tak napokon hlavný rozhodca sa rozpažuje, ale zdalo sa, že ten puk bol za brankovou čiarou. Každopádne hra pokračuje ďalej. Ešte Tibor, ďalšie akcie, Tiborova šanca. Tesne vedľa práve žrtky, obrovská príležitosť pre domácich. Tibor teraz skončí na ľade, ale nebude to ďalšie vylúčenie na strane hostí. Ešte Mikiska, zapája sa tam aj Bezuch. Tak teraz prvá formácia Dukli poriadne prikurila obrane Nitry. Uvidíme, či sa aj bude volať po tejto situácii. Každopádne stav stále nezmenený 1-0. Solo Vargu, ale ten sa proti presile domácich hráčov ďaleko nedostal. Sehovačka Vodáka, ale výborný Valák v defenzíve. A už starosta. Jeho doslova futbalový center na Onzeka. Ešte je tam Pavkovček s Valákom, ale ani jeden nie je úspešný. Tento závar pred O'Connorom prebudil aj domáce tribúny. Už to mohlo byť 2-0. Ten puk tam tancoval na brankovej čiare po zakončení Bezucha, ale napokon ho nikto z domácich hráčov za O'Connora nedostal. Čo teraz Honzek? Tam Vitaloš aj Bodák, čo vymyslí domáci útočník. Teraz Bodák upratal na lat, ale všetko v rámci pravidel. Výborne, ale Honzek ešte zábojoval o puk, opäť ho poslal Vladu Bodák. Ani po tomto zákroku sa vylučovať nebude. Oba tými striedajú počas hry. Záverečná dvojminútovka prvej tretiny. A Trenčín zatiaľ zaslúžene vedie v tomto stretnutí. Minárik teraz výborne vybojoval puk. Jozef Švec mu tam trošku zavadzal, ale stále Minárik obkorčuloval O'Connorovú bránku. Krino to má na strelu. Krino nová rana, ale veľmi nepresná. Ešte Lemke. Ďalší test Jozefa Šveca, ale len mimo O'Connorovej bránky. Nitra nedostala puk do stredného pásma. Tak napokon, áno. Ten hvízd čarového rozhodcu prišiel veľmi neskoro a nezdalo sa mi, že by bol puk v strednom pásme, ale pozrieme, veríme tomuto mužovi. To sa pozrieme ešte raz na tú akciu Bezucha s Radoslavom Tiborom, ten zasekol s pukom, prihral Mikiskovi. Tento už síce mal na strelu, ešte vylepšil pozíciu Bezuchovi, ten ani na dvakrát puk nedostal za brankovú čiaru. A tu vidíme tú dorážku Tibora. Videli ste sami z toho opakovaného záberu,
Či tá strela skončila za brankovou čiarou alebo nie. Každopádne nešlo sa ani volať. Ide rozhodcovi. Teraz zrazená strela na ochranu sieť. 75 sekúnd do konca úvodnej 20 minútovky. Tu ešte raz to bezduchové zakončenie. A tá dorážka Tibora, tak napokon to asi bola ľava žrtka. Tak predsa len to hlavný rozhodca videl dobre. Ktoré sa teda nemení. Domáci už ale spali viacero slúbnych šancí na to, aby to bolo dvoj- alebo trojgolové vedenie. Nitra zatiaľ so zakriknutým výkonom. V dnešnom stretnutí domáci naozaj vyleteli. A hosti spod Zobora nie z úvodu z tohto stretnutia. Odmenení boli zatiaľ ale len Paukovčekovým gólom. Tibor, pená bez ucha na pravo. Sa teraz ale nedokázal individuálne presadiť. Tvrdon je pre naša hru. Skoba, ten ale len zadarmo Kukudlovi. Záverečná minúta prvej tretiny. Mikiska si teraz nevšimol Hrnku. Jeho výborný backchecking smerom do defenzívy. To mal ale Hrnka odtvrdenia na dlhú hokejku, ale výborne Tibor. A Skob jeho zrazená rozohrávka len k Valentovi. No a Kudla na starostu. Domáci samozrejme potrebujú vydržať v tom jednogolovom náskoku do konca prvej tretiny. Mikiska Valacha, ten chcel predĺžiť na Honzeka, ale tu si Bodak dá pozor. A ešte to hostia skúsia, ale chyba. Valaš to dostal iba na korčul, ale domáci to nedokázali využiť. Ale ďalšia nepresnosť na strane Nitry. A Dukla pravdepodobne dohra. Prvú tretinu útočnej tretine. Pavkovček nepresne na Valacha, ešte Honzek, ale má to ďaleko k puku. Ešte v závere Krivoši, jeho akcia z ľavého krídla, ale k zakončeniu sa hostia už nedostanú. Skončila sa nám úvodná 20 minútovka, 11. kola Tipoz Extraligy medzi domácou Duklou Trenčín a hostujúcou Nitrou. Videli sme v nej jeden presný zásah na strane domácich sa v polovici, respektíve na začiatku 10. minúty v presilovej hre presadil Paukovček. My sa ešte pozrieme teda na záver prvej tretiny. Aj na tú individuálnu akciu Radoslava Tibora, ktorý zakončil puk, síce ešte nedostal za okonoru chrbát, ale správny čas na správnom mieste. Tam bol pripravený Lukáš Pavkovček, ktorý otvoril skore dnešného duelu. Golovú prihrávku si pripisuje Tibor aj Mikiska. A Pavkovček tretí presný zásah v tejto sezóne. Ešte raz sme videli aj tú bezuchovú obrovskú šancu a dorážku Tibora, ale len do ľavej žrtky O'Connorovej bránky. Už to mohlo byť 2-0, ale tentokrát sa šťastie odklonilo od domácej Dukly. Po úvodných 20 minútach teda Trenčín vedie na Nitrou 1-0, o približne 15 minút nám začne druhá 20 minútovka. Uvidíme, čo nám prinesie. Obrazom na Tipsport TV sa vraciame na štadión Pavla Demitru v Trenčíne, kde domáci po úvodných 20 minútach vedú po gole Pavkovčeka z presilovej hry 1-0. Nitra to príliš veľa v prvej tretine nepredviedla, len jeden jediný strelecký pokus na Valenta. 11-1 na streli po úvodnej 20 minútovke. My sa pozeráme na jediný presný zásah úvodnej 20 minútovky po sole Tibora. Bol správny čas na správnom mieste Lukáš Pavkovček, ktorý na začiatku 10. minúty poslal Trenčín do vedenia 1-0. Bol to jediný presný zásah v úvodnej 20 minútovke. Domáci využili jednu z dvoch presilových hier v tomto stretnutí. Nitra hrala takisto jednu presilovku tu, ale nedokázala využiť. Po tejto šanci v úvodnej 20 minútovke to už mohlo byť 2-0. Tibor Mikiska zakončujúci bezduch ani na dvakrát a po dorážke Tibora zvonila ľava žrtka O'Connorovej bránky. Jedna golová a druhá najväčšia príležitosť Dukly v prvej tretine. Ako som už spomínal, Nitra vyslala len jeden strelecký pokus na Valentovú bránku. Uvidíme teda, ako vstúpia do druhej 20 minútovky zverenci Antonína Staviáňu. Všetko je teda pripravené na začiatok druhej 20 minútovky. Dueli Dukly Trenčín a hostujúcej Nitry. Ale teda opäť Hrnka, Tvrdoň a Varga. Na domácich Jozef Švec, Minárik a Veták. To je teda Henrik Švec, starosta za hosti Mezej a
Raskop. Hanka Ajo ze Švecie na stredovom kruhu. V tomto momente sa nám začala druhá 20 minútovka tohto duelu. Veď Subl je v strednom pásme. Hanka otáča hru dozadu na Raskoba. Meze ale kazí rozhorávku. Jozef Švec. Čo sa pukol v strednej tretine, ale toto bolo zbytočné zo strany domáceho centra. Prvý icing hneď po 18 sekundách. A druhej 20 minútovky. Domáci jasne ovládli aj štatistiku vyhratých hadzovaní v prvej tretine 16-3. Naozaj Dukla zaslúžene vedie zatiaľ v tomto stretnutí. Bolo to byť ale veselšie na strane Trenčina, ale Tibor si zatiaľ prvý presný zásah v tomto stretnutí nepripísal. Mezejová rana od modrej čiary len do plexiskla. Odrazenému puku sa dostal ešte Tvrdoň. Prihrávka na Vargu. Nezachytil, ale pomohol mu tam ešte Hrnka. Súboje pri Mantinelli. Henrik Švec len k Raskobovi. Opäť Varga. Príliš vydarené nastrelenie, ale Nitra strieda počas hry. Ale naskakuje druhá formácia vedená Krivošikom. Starosta. Vybral si Jozefa Šveca. Ten opäť ale iba zadarmo. Šimonovi Nemcovi. Krivošik. Efektná zadovka na Baláža. Teraz Valend vyrazil puk len k Bučekovi. Ten tam bol sám. Do defenzívy sa zapája aj Tibor, ale robí chybu. Súboj s Balážom. Pomocne tam prišiel Mikiska a Nemčík. Tiborovi bol teraz vypichnutý puk, ale Švárny je už s pukom v strednej tretine. Nemec. Na Bučeka zahra si aj Valend. Popri Martinovi len k Bučekovi. Ten ale puk nezachytil. Bez uhra Mikisku. Ten na rozbehnutého Tibora. Tibor už je v útočnej tretine. Jeho strela cez Švárneho ale nepríliš vydarená. A k druhému zakončeniu sa už Tibor nedostane. Baláš. Nemá však rýchlo, s obľúčikom posiela puk len na bezducha a už opäť Trenčín. Lemke. Tibor hlavo na Nemčíka, ten krásne prenesol hru na Hozega. Ešte to tam posiela pred bránku na Tibora. Bolo to ale príliš prudké na domáceho krídelníka. Lemke. Ešte vyštartoval od modrej čiary, puk už ale nevybojoval a už Šimon Nemec. To bol doslova centrovaný puk. Krivošik nemal šancu ho spracovať. Hozek sa musí vrátiť po puk. Prihráva na pálku očeka. Dukla to aspoň vytlačila do strednej tretiny. Na výborné ale bodák. Nemčíková zadovka na Lemkeho. A už opäť Pavkovček. Traja proti trom. Pavkovček si vybral Honzeka. Opäť veľmi prudká prihrávka, ale domáci pokračujú v tejto útočnej akcii. Vajtek len zadarmo do stredného pásma na Krinona. Ten cez hodný riska. Pavkovček šikovne priťukol Valachovi. Ešte Krinon. S Vitalošom. Domáci striedajú počas pobytu v útočnej tretine a Krinon opok prišiel. Sikora, ale len ku Krinonovi zadarmo. Nitra zatiaľ bez zuba, smerom dopredu, aj na začiatku druhej tretiny. Rehuš, ten na Krinona, Kudla, ťa cez stredy hryska. Kudla sa napokon nepreštrikoval cez Vitaloša a O'Connor hru prerušuje. 2 minúty a 50 sekúnd máme, z druhej 20 minútovky za sebou. Trenčín začal tam, kde skončil. 20 minútovku. Tu ešte raz tá individuálna akcia Maceho Kudlu, ale Vitaloš si tam dal pozor a O'Connor pohodlne ukryl. Svoju lapačku hadovať sa bude po lavici kanadského golmana. No, pozrieme aj na celú sezónu štatistiku hadzovanie, tak Dukla je v tomto ohľade tretia najlepšia. 54,4% úspešnosť na hadzovaniach. Nitra až 9. Niečo vyše 45%. Výhratý hadzovaní v tejto hernej disciplíne je najlepší Slovan. Necelými 58% výhratý hadzovaní. Jozef Švec vyhral Bulina starostu. Ale už je späť Hrnková formácia. Starosta to skúšal z veľkého uhla. Ale nepresne. Henrik Švec na Betáka. Ten bol faulovaný. Na trestnú lavicu pôjde Raskop. A Dukla si zahrá tretiu presilovú hru v dnešnom stretnutí. 2 minúty na trestnú lavicu teda pôjde. Na 2 minúty za hakovanie práve tento muž, ktorému sa to samozrejme vôbec nepáči, ale verdikt hlavného rozhodcu už Willy Raskop, 26-ročný Američan, nezmení. Predsezóna posilaní 3,
To sezóne zatiaľ jeden presný zasah a 9 golových prihrávok. Priemer je jeden kanadský bod na zápas. Tohto Američana, ktorý ale teraz pobudne na trestnej lavici. Tretia preslovka pre Trenčín. Ktorú začne Paukovček s Mikiskom a Tiborom. A Dubezuch a Kudla. Trenčín opäť vyhrá tým hádzovaním. Paukovček to teraz chcel poslať pred bránku na Tibora, ale ten puk mu nesadol ideálne. Nitra sa oslobodzuje hneď z úvodu. Tretie oslabovky a Kudla je za vlastnou bránkou. Dal si Mikisku ten dojazdy na Tibora. Dobre, ale Bajtek. A tak sa Dukla musí vrátiť do vlastnej obrane tretiny. Paukovček prišiel opus. Tolo štrafil do čiarového rozhodcu, Valenci musel dávať pozor, Nitra prestriedala aspoň čiastočne. Na hlad sa dostal Buček. Mikiska, Tibor, vyťukol Paukovčekovi, ten vracia opäť Tiborovi. A Mikiska, teraz sa Trenčín už rozostaví v útočnej tretine, Kudla pri domácej striedačke, Mikiska. Raz to tento skúsený český center trošku ukludnil, stále Mikiska. Vybral si napokon Kudlu, opäť Mikiska, je to tam naozaj preúsené, Mikiska posiela to pre bránku, Paukovček netrafil tento puk. Je to tam výborné, Mikiska hádzal do ohňa, na druhej strane Krivošik s Bučekom, ten šetrí cenné sekundy. Vlaci potrebujú vystriedať, si vybral Švarného, ale ten len vyhodil za Valentovú bránku. 40 sekúnd na návratu Raskoba. Už ale Honzek ťahá akciu na pravom krídle, má tam aj Betaka, stále Honzek. Mantinelli na Valacha, na modrej čiare je pripravený starosta Valach. On si starostu vybral ako adresáta svojej prihrávky, starosta si nakočuloval na ozihriska, vracia ale Valachovi. Valachové náhodenie, ale len do lapačky O'Connora. Tak nie, zle zahratá presilová hra zo strany Trenčína. Videli sme tam šancu Paukovčeka a aj teraz zakončenie od modrej čiary. Ešte raz na Mikisková žabička. Až v tomto momente Telo si tam nedal pozor, ale Paukovček ten puk netrafil. Dobre sa tam ešte vrátil Mezej do defenzívy. No a následné zakončenie starostu od modrej čiary skončilo v lapačke tá O'Connora. A to po jeho lavici, Minarik tam doluje puk. Pozor, tam prišiel aj Valach. Takom to Trenčín zvládol, štvrťminútka ešte presilovej hry pre Duklu. Valach, jeho zakončenie po lade, ale veľmi nepresné, ešte Beták. Vidím ale Bajtek, teraz je to súboj pri Mantinelli, Honzek vybojoval puk pre Minárika. Minárik jeho strela vysokorát. Medzi tým Raskop späť na lade, Dukla tretiu presilovú hru v dnešnom stretnutí nevyužíva. Ale Minárik mal teraz slubnú pozíciu na zakončenie, ale mieril vysokorát. Ešte raz súboj pri Mantinelli, Beták a Honzek, ktorý napokon vydoloval ten puk, poslal ho na Minárika. Ten mal otvorený priestor, Balaš tam už bol neskoro, ale Minárik nedokázal ideálne zakončiť. Sa na to pozeráme ešte raz. To zakončenie je bolo príliš vysoko. Na domácej strane sa do diania v Typos Extraligy zapojil aj Peter Sojčík, ktorý odohral dva zápasy, ale vrátil sa späť do prvoligovej Dubnice, takže bude pokračovať v slovenskej hokejovej lige. Čas obok zápasov, ale ukázal svoje kvality. Dukla sa aj snažila, aby Peter Sojčík naďalej pôsobil v Trenčíne, ale vracia sa do Dubnice, pre ktorú je aj v aktuálnej sezóne kľúčovým hráčom. Zrejme medzi Dubnicou a Trenčinom prebieha aj úzka spolupráca v tejto sezóne. Dukla by sa veľmi rada ešte posilnila, ale ten trh s hráčmi nie je príliš pozitívne naladený. Dukla ale aktívne pracuje teda na tom, aby kader ešte posilnila. Predsa len ten začiatok Dukle v tejto sezóne príliš nevychádza. Sme to spomínali, že pred týmto duelom sa Trenčín nachádzal na 8. mieste. Navyše Trenčín má ako jediný tým s Popradom o zápas navyše v rámci tej predohrávky na lade Popradu, keďže Kamzici sa predstavia aj v kontinentálnom pohári. A Dukla má len dvojbodový náskok na trojicu Liptovský Mikuláš, Nové Zámky a Spišská Nová Ves. Ale
len trojbodový na posledný Prešov. Samozrejme, dodať musí aj Nitra, ktorá aj napriek tomu, že z 10 zápasov 9-krát vyhrala, trpela len jednu jedinú porážku doma so Slovanom, tak práve na bratislavský Slovan má Nitra len jeden jediný bod. A na tretie Michalovce body 3. Je to tam naozaj veľmi naostené, navyše Slovan prišiel o 3 body po tej kontumácii po domácej hre s Trenčinom, keď nemal na súpiske počet hráčov do 20 rokov zodpovedajúci im pravidlá typu z extraligy. Slovan by teda na normálnych okolností mal na konte bodov 25. No, prestávka nám uplynula a ďalší zákrok O'Connora a jeho lapačky. Pustujúci golmanu prerušil a po jeho pravici sa bude hadzovať. A to je Krivošík. Ami Kiska. Upozornenia zo strany čiarového rozhodcu Baláža, teraz vymienia s Nemcom. Na tým máme 5 minút aj 38 sekúnd z druhej 20 minútovky. Vyhrala hadzovanie. Švarniel nespracoval tento púk a už je tam bezduch. Sila na Mikisku, ale teraz výborný Nemec v súboji pri mantinely. Ruce náhodenie, Buček môže hrať, offside to nebude, ani icing. Ale súbojsku Monťaha zakračí koniec. A už Tibor. Priniesol hru práve na Krinona, ten už je útočne tretine, stále Krino posiela to pred O'Connora, ten len vyraža. Rohu na Bezucha, rána Kudlo, ale ten puk mu ideálne nesadol. Čuk teraz nedostal prihrávku, musí zabrzdiť, aby sa vyhol offside-u. Krivošík obkorčuje Valentovú bránku. Krivošík ale výborný defenzívny zakrok Krinona v pade. Ešte rána od modrej čiary, Švarny. Balaš tam bol na teč. Ale nebol úspešný, ale len zasávať nemusel. Balaš zlomil hokejku, Nitra hrá o štyroch mužov. A nepresná rozhorávka Mikisku na Tibora. Buček len zrazil puk opäť na domáce hokejky. Krinon prenecháva Enrikovi Švedcovi. Kiska jeho príklad na Honzeka, ale Nemec výborne prečítal hru na obrané modrej čiare. Opäť Nitra v útočnej tretine, Nemec. Hausi hryska trafil, ale puk iba do Krinona. Ten to už má plné zuby, potrebuje ísť vystriedať, ale Trenčín to zvládol. Po vlastnej obranej tretine, Valach bojuje o puk, Enrik Švedca už dostal do stredného pásma. Kouček Honzek futbalovo na Valacha nepresne, vidíme viacero nepresnosti na jednej či druhej strane, ani teraz sa Molnár nedokázal presadiť a tak opäť ukla. Starosta Henrik Švec, ale toto bol teč Kovčeka, takže icing sa píska nebude, O'Connor musí hrať. Nemec na Modáka, domáci striedajú opäť počas hry. Ale nepresná rozhorávka, Minárik nepresne na Betáka. A vidíme tie viaceré nepresnosti na jednej či druhej strane. Hrnka, Molnár. Tvrdoňovi a Hrnkovi tam naskakuje aj Varga. Ide sa ale vylučovať. Druhú presilovú hru dnešného stretnutí si zahrajú hostia. Záru s vysokou hokejkou odchádza na 2 minúty na trestnú lavicu Jozef Švec. No a Nitra má príležitosť na to, aby vyrovnala skore v dnešnom dueli. Tú prvú presilovú hru z Orgoni nedokázali využiť. No, hovorili, že Nitra má najlepšiu presilovú hru v rámci celej typu z extraligy. Toto bude jubilejná 50. pre Nitru v tejto sezóne. Z nich zatiaľ teda 13 využitých presiloviek. Pre týmto stretnutím to bolo vyše 27%. Na druhej stranu Trenčín. 60. oslabenie v sezóne, v prvej tretine ubránil, toto je pre neho 61. Nemčík bojuje pri mantinely, ale Raskob ešte uzavrel tretinu. Nemčík sa teraz s tým, ako hovoria Češi, nepáral a bejzbalovo chcel odpaliť puk. Podarilo sa to až Minárikovi. Nitra je za vlastnou bránkou, teraz tvrdoňa je obrovská chyba. Nemčík si ale neskoro všimol ten puk. Každopádne na pol minúta vylúčenia Jozefa Švedca sa odohrala ďaleko od Valentovej bránky. Raskop. Vybrala na Vargu, to je tam aj Tvrdoňa a Bučeka. Stále Varga, vybral si Bučeka. Hrnka, netrafil ten puk z prvej. Bola ideálna
pozícia aj príležitosť na zakončenie, ale Nitra z toho ešte môže vyťažiť. Tvrdoň to dostával iba na korčule. Najproduktívnejší rašný pod extraligy. Tvrdoň. Prihrávka na Bučeka, teda má Vargu stále. Buček, tesne vedľa pravej žrtky. Ešte raz kop. Teraz si vymenil pozíciu s Tvrdoňom, tomu adresoval prihrávku. Tvrdoň, Hrnka. Bol chrbtom otočený a príliš blízko Valentovej bránky, stále Hrnka. Pri ňom Lemke, Hrnka si obodil od konštrukcie bránky. Lemke bojuje ako lev, navyše vybojoval. Vylúčenie na strane hosti a po minúte aj 21 sekúndach sa presilová hra Nitry končí. A o 39 sekúnd sa začne presilovka domácej Dukly. 2 minúty zákovanie hostujúceho Vargu, ktorý je už na trestnej lavici. Ako štvrtý hráč Nitry dnes vylúčený. Trenčín teda bude hrať minútu aj 21 sekúnd trvajúcu presilovku 5 na 4, ale ešte 39 sekúnd budeme hrať hre 4 na 4. Potom späť na ľad naskočí Jozef Švec, ktorému uplynie ten dvojminútový trest. Honzek s Valachom, Henrik Švec a starosta, to je štvorica mladcích, navádzavaný Krivošík. Myslíme Švarný a Nemec. Kapoňa Omučka. Švec obvodil si Nemca. Nemec na útočnom výlete. Valach. Ten si teraz prikryl puk. Posúva na Henrika Šveca, pri ňom Nemec. Stále Henrik Švec. Teraz je tam samozrejme viac priestoru aj pre individuálnych typov hráčov. Akým je napríklad aj Valach. Sa ale v rozhodujúcej chvíli k zakončeniu nedostal. Toto aj si nebude, Krivošík môže hrať. Súboj so starostom. Si musí dávať pozor na okejku, ešte Nemec, ale padol sám. V tomto momente Jozef Švec je na lade, začína sa skrátená presilová hra Dukly. Minútu aj štvrť. Starosta pritukol Jozefovi Švecovi. Starosta z veľkého uhla. O'Connor si na bližšej žrdi dal pozor. Už tam naskočil aj Pavkovček. Honzek strieda takisto, je tam aj Bezuch. Na hodenie od Odrečiary Pavkovčeka zrazené na ochranu sieť. Polovicu základnej hracej doby tohto stretnutia máme za sebou. Dukla zatiaľ po gole Pavkovčeka vedie 1-0. A práve autor jediného gólu v tomto stretnutí tu skúšal teraz na hodením od modrej čiary, ale pokus po lade bol napokon stečovaný na ochranu sieť. Dukla má ale stále 62 sekúnd k dispozícii pri vylúčení Vargu. A Pavkovček aj s Mikiskom a Tiborom zostávajú na lade. Čiže teraz ale hádzovanie nezvládol. Nitra sa ale neoslobodila. Výborne Tibor na útočnej modrej čiare. Ale Balaš z otočky oslobodzuje Nitru. Vyhodením kukuce všetky čiary. Kudla. Čakuje ho Balaš. Tibor má otvorený priestor v strednom pásme. Vyhol sa Bajtekovi. Stále Tibor a jeho solo. Pohodlne nezáviezol puk do útočnej tretiny, preniesol hru popri Mantinelli na Mikisku, tam aj Bezuch. Jo, Bučík na Kudlu, ešte Mikiska, má otvorený priestor, Mikiska, jeho strela, ešte je tam Pavkovček, obrovský závar, je tam aj Tibor, stále ale je puk pred brankovou čiarou, vidíme hlavného rozhodcu, ktorý rozpažuje. Tak Pavkovčekovi nie je zatiaľ dopriatý ten druhý presný zásah v dnešnom stretnutí, Mikiska tam mal ale otvorený priestor. Tu sa na to pozeráme ešte raz. Tam hostia úplne zaspali, O'Connor nemal puk pod kontrolou. A Pavkovček ani v páde v spolupráci s Tiborom nedokázali dostať ten puk za O'Connorov chrbát. Obrovská ale chyba Zorgoňov. Tam bol mezej veľmi neskoro. Tu vidíme tu skrumáž, ale hlavný rozhodca si tam dal pozor a jasne ukázal, že ten puk nebol za brankovou čiarou. Domáci zatiaľ ten poisťovací druhý gól. Nevedia skorovať. Hádzovanie, ktoré sa bude opakovať. 21 sekúnd ešte početnej prevahy pre domácich. Hádzovanie Pavkovček s Hrnkom. Domáci úspešnejší. Kudla na Mikisku.
Nikiska na pavku, čeká ešte tam Tibor, obrovská šanca, dorážka Vezucha, ale len do bočnej siete. Úplne odkrytá O'Connorová branka, ale domáci tlak ešte pokračuje. Kudla teraz napalil puk do Vezucha a Hrnka ho upratal do bezpečia, ale ani Pavkovček, ani Vezuch. Stále stav nezmenený, 1-0, Varga je už medzi tým na lade, ale veľmi dobre zahrá tá presilová hra, aj keď skrátená zo strany domácich. Gólom sa však neskončila. Nitra hrá teda v plnom počte. Krinon. Pak pri ňom Minárik, pak Lend Jozefovi Švecovi. Napokon vybojoval puk späť na nitrianskej hokejky, ale nenadlho ešte Buček, aspoň čo mu sily stačili, dostal puk do stredného pásma. Švec teraz výborne vypratal to útočné. Minárik bojuje, Nemčík ale teraz zaváhal. A do jazdy to dostal Varga, jeho strela len do Krinona, ešte Bodák, to má na strelu Bodák, jeho nahodenie Valen vyráža, ešte tam bude dorážka, napokon nie, Buček sa už zakočenie nedostal, ale Nitra si zahra presilovú hru, pretože dve minúty zasekania si pôjde odsedie domáci obranca Martin Nemčík. Tak teraz sa nám hra prelievala z jednej strany na druhú, Buček tam bol v ideálnej pozícii na tú dorážku. Sa mu zakončí, nepodarilo mi sa, ale pozeráme ešte raz na tú obrovskú príležitosť Dukli. Pavkovček tam priťukol Tiburovi, ten vypálil O'Connor. Jeho pravý betón bol pripravený a Vezuch z následnej dorážky netrafil úplne odkrytú O'Connorovú bránku. Ruska je smola pri zakončení. Bude tam O'Connor, Pavkovčekovi ten puk vypichol Tibor. Ani Vezuch sa nedokázali golovo presadiť. Tu máme reklamu, prestávku, tu ešte diskusia s šerovými rozhodcami, ale po nej Dukla pôjde do štyroch. Tu ešte raz aj počas tej presilovky Miki Skovarana, opäť tam bol Pavkovček, ale tomu zatiaľ v dnešnom stretnutí ten druhý gól nie je súdený dať. Nitra si zahrá o malú chvíľočku tretiu presilovú hru. V dnešnom stretnutí tú druhú si hostia skrátili po 39 sekundách. Dôležité hádzovanie, ktoré Bajtek zvládol na Nemca. Taláš je o nahodenie, šikovný teč Švarného, ale Valent reflexívne dokázal zareagovať. 8 minút do konca druhej tretiny, Krivošik. Čo sa s pukom Nemec pripravený na modrej čiare, teraz do Krivošik adresoval prihrávku, Nemec na Baláža, jeho strela, Valen vyráža, ešte je tam Bajtek a je vyrovnané. Čas 32-12, aj Nitra využíva presilovú hru v poradí tretiu dnešnom stretnutí a z ničoho nič je stav vyrovnaný 1-1. Baláž sa ešte nedokázal presadiť, tam Valent fantasticky zareagoval svojím ľavým ramenom, ale ten odrazený puk skončil na hokejke Bajteka a ten vyrovnáva svojím druhým gólom v tejto sezóne na 1-1. No a začíname od znova. Ale tam už si nedal pozor pri tej ľavej žrtke. A Filip Bajtek prvým strelcom Nitry v dnešnom stretnutí. Tak Dukla spálila viacero šanci aj v prvej tretine, aj najmä v tej druhej. Pred malou chvíľou sme hovorili o tom isťovacom gole na 2-0. Ten neprišiel, ale na druhej strane sa Nitra presadzuje pri vylúčení Nemčíka. No a skoro je vyrovnané. Niečo vyše 7,5 minúty do konca druhej tretiny. Raskop. Nitra len so štvrtou strelou na Valentovú branku. Čo teraz sa starostá, nabral rýchlosť. Rozvolnil opäť iba bočnú sieť. Starosta tvrdo narazený na mantinel Mezejom. A tu Tvrdoň, úplne otvorený priestor. Tvrdoň, výborne Valent. V rozhodujúcej chvíli mu vypichol ten puk. Na druhej strane Nikiska s Tiborom. Tak teraz sa nám poriadne rozbehol tento zápas. Tibor obkorčoval O'Connorovú bránku. Mesto domáci udržali za slovo Nemčíka v útočnej tretine, ale ten kázy prihrávku na Nikisku, ale v defenzíve si svoje úlohy teraz splnil. Na lade už Honzek, ktorý naskočil zo striedačky. Vrazil puk len k O'Connorovi. Mezej.
Lučík Nemčíkovi, ten si pomohol rukami. Pavkovček po prihrávke Honzeka, súboj s Hrnkom, Lučova sa nebude po tomto zákroku. Ešte Kudla. Snaží sa vyhnúť Mezejovi, aj sa mu to podarilo, stále Kudla má tam Honzeka, ale to bola veľmi nepresná prihrávka, Honzek ide ešte zachraňovať situáciu mantinelu, Nemčíkové náhodenie, opäť je tam Pavkovček, šanca a je to 2-1. Čas 33-36, Dukla sa veľmi rýchlo vracia späť do vedenia, tentokrát 2-1, Nitra si nedala opäť pozor. Ejo, v obranej tretine, ktorý tam zapracoval Honzek, Nemčík to poslal na O'Connora, opäť tam bol Pavkovček, ktorý znepríjemňoval tú situáciu pred O'Connorom, puk sa dostal na Kudlu a ten svojím druhým presným zásahom v tejto sezóne vracia Dukle jednogolové vedenie. Čo sa domáci nepodarilo pri tých obrovských šanciach, pri predošlých dvoch presilových hrách, tak teraz už O'Connor bol prikrátky na tú dorážku Patrika Kudlu a ten posiela Trenčín. Vedenia 2-1, 6 minút a 24 sekúnd do konca druhej tretiny. Tak zápas sa nám poriadne rozbehol a Nitra opäť jednogolovú manku. Domáci pri chuti. Honor len pritukol na Vitáloša. Krajčoviš na Krajča, ale tento bude mať na dlhú hokejku. Je v strednom pásme, domáci hrať nemôžu. Signalizovaný offside, Krajčoviš musí vypratať tú štú tretinu. A tak Nitra, Bodak. Veľmi ťažká prihrávka na Drábeka, ale aj Lemke kazí domácu rozohrávku. Je blízko icing, domáci teda striedať nemôžu. Hra sa presunie späť pred Valenta. Domáci sú jasne aktívnejší, nastrelili stále 25. V tomto momente. Gól bol vôbec prvý pri hre 5 na 5 v tomto stretnutí. Až hádzovanie zvládol. Čo to ale na strelu nemá, ešte to ťahá na vlastného keke. Krivošík, príde výborne Lemke, ale Krivošík ešte zabojoval lopu. Bude sa ale opäť vylučovať. Krivošík zafal, akťom pôjde na trestnú lavicu. No a Trenčín opäť bude mať možnosť skórovať a ísť vôbec prvýkrát dnešného stretnutí do dvojgólového vedenia. Na trestnú lavicu teda za faul akťom na 2 minúty smeruje tento muž, Filip Krivošík. Isto precesu na posilanie 3 z finskej Saipy, kde odohral len 14 zápasov minulú sezónu. V tejto sezóne je zatiaľ 4 góly, 7 asistencií, 10 zápasov. Teraz ale pre neho dvojminútový trest. Piatá preslovára pre Duklu. V tomto stretnutí zatiaľ jedna využitá vďaka tomuto mužovi Pavkovčekovi, ktorý si pripísal aj gólovú prihrávku pri tom gole Kudlu. Zatiaľ teda bilancia 1+1. No, ako som pred chvíľou spomínal, Dukla môže ísť vôbec prvýkrát v dnešnom stretnutí do dvojgólového vedenia. Teraz Bajtek s Pavkovčekom na hádzovaní, ktoré sa bude ale opakovať. Nitra sa hneď z úvodu tohto oslabenia oslobodzuje, Kudla posiela len k Švarnému. Toto bude tiež poľahky vyhodený puk cez všetky čiary až k Valentovi. Je tam Ikiska, Tibor, Pavkovček, Bezuch a Kudla. A to petica Jana Pardaveho začne teda piatú presilovú hru. Ikiska, teraz má otvorený priestor, poľahky záviezol puk do útočnej tretiny, tam to trošku ukludnil. Osúva na Pavkovčeka, ten si síce obhodil Bodaka, ale puk je u Baláža a obľúčikom. Hostia opäť vyjadzuje puk cez všetky čiary až k Valentovi. A Mikiska musí začať ďalšiu útočnú akciu spoza vlastnej bránky. Stále Mikiska prekočoval celé rozisko, vybral si starostu. Idem Hrnka, starosta si pomohol prihrávku na Tibora na ľavom krídle. Je tak, starosta a Mikiska.
Slováci si to tam teraz rozhodili, ale polovica vylúčenia Krivošika je za nami. Mikiska naznačil strelu, ale posúval na starostu. Je tá kombinácia na jeden dotyk, Tibor starosta už si dal aj pýta strelu. Mikiska je rana, ale len pozdrav. Na ochranu sieť Mikiska teraz nahnevaný odchádza na striedačku, tak nie príliš vydarená. Tentokrát presilovka zo strany Trenčína, z ktorej zostáva vôdzovka už len 50 sekúnd. Úkonov zatiaľ nie bez zásahu. Teda bude pokračovať s Valachom, Minarikom a Honzekom. Od Ričiare zostáva starostá Beták. Ovádzovaný Minarik. Zostujúci hrnkom. Maci síce vyhrali ovádzovanie, ale tak to ešte udržal v útočnej tretine. Takmer stratený púk, výborne teraz Honzek. Varga, Honzek ale tento súboj neustal. A Meze poslal púk aspoň do strednej tretiny. Minarik. Hodil si to príliš ďaleko od okejky. Varga príliš nerozmýšľal, odpalil puk. Opäť na starostovú okejku. Čas domácim sa v tejto presilovke kráti. Krivošik už o 20 sekúnd naskočí späť na lat. Konor hru nepreruší, poslal puk do rohu, kde je bodák. Ešte Múčka bojuje pri Mantinelli s Valachom a Vetákom. Domácim sa čas ale kráti. Čo teraz ale Valach? Valach, napokon to nemá na strelu, ešte to tam posiela na Minarika. Tento ale príliš nečakal. A už Mučka, medzi tým Krivošik už naskočil na hladinu, tam pokračuje petici, Krivošik sa nezapája do tohto protiútoku. Je strela spoza starostu, ale Valen pripravený. Teraz si domáci nedali pozor na zadné vrátka. Krivošik sa dostal do zakončenia. Tu ešte raz Valach sa aj so šťastím k tomu puku dostal. Posielal to na Minarika pred bránku, ale opäť príliš prudká prihrávka, hneď z toho bol rýchly protiútok, Mučka to poslal zadovko na Krivošika, ten spoza starostu vyslal nebezpečný projektil, ale napokon si Valend dal pozor a drží domácich v jednogolovom vedení. Trenčín opäť vyhral ladzovanie na Krajčoviča, opäť sa bude vylučovať, tak Nitra si príliš dlho petici nezahrala. Svorilo to aj ďalším nedovoleným zákrokom, tak nakoniec z toho bude možná aj presilovka 5 na troch. Teraz to Nitra zahrala najhoršie ako mohla. Už tam bolo signalizované vylúčenie, ale hostia ešte spravili jeden nedovolený zákrok. To sa neľúbi ani Antonínovi Stavianovi, ale Švarny už smeruje na trestnú lavicu, k nemu sa pridá aj Krivoši, ktorý len pred malou chvíľou tú trestnú lavicu opustil. No a bude z toho dvojminútová presilovka 5 na 3. Tak toto môže byť aj zlomový moment dnešného stretnutia. Švarny a Krivošik teda na trestných laviciach. Už tam bolo signalizované vylúčenie. Mohla to byť v úvodzovkách len presilovka 5 na 4, ale potom tam prišiel ďalší nedovolený zákrok. Tu vidíme Antonína Staviaňu. Jemu sa ten verdikt samozrejme nepáči. Ale ťažko už hostujúci tréner s tým niečo spraví. 3 minúty a 17 sekúnd do konca druhej tretiny. Obrovská šanca pre Trenčín ísť nielen do dvojgolového, ale dokonca až do trojgolového vedenia. Tak uvidíme, ako to dopadne. Trenčín tú poslednú presilovú hru nezahral až príliš dobre, ale prvú využil. Aj tá tretia, štvrtá bola zo strany Dukly zahrata výborne, ale bez golového efektu. Ale vôbec prvýkrát dnešné stretnutí. Presilovka 5 na 3 a to až dvojminútová. Takže nikoho neprekvapí, keď na lade vidíme Mikisku, Tibora Vezucha, Pavku čeká Kudlu. Overená petica zo strany Jana Pardavého. A to nestavenia tam ešte reklamuje u hlavného rozhodcu. Ale presilovke 5 na 3, to už nič nezmení. Hrnka Pavkovček na vádzovaní, veľmi dôležité. Hrnka síce vyhral, ale Vital už bude mať čo robí, aby puk vyhodil. Napokon sa mu to nepodarilo. Tibor, Kudla. Zaberajú sa aj domáce tribúny. Kudla, Mikiska. Teraz pekná križná prihrávka. Vital už tam bolak vo futbalovom muriku. Zvalenie na lat. Tibor. Mikiska túto prihrávku nečakal. Kudla.
Kudlovo náhodenie, O'Connor, jeho prvý úspešný zákrok v tomto oslabení pravým metónom, ale Dukla zbiera odrazené puky na Miše Tibor, teraz vyhráva nepresne, výborný Hrnka v defenzíve a Hrnka aspoň môže vystriedať, na jeho miesto naskočil Balaš. 3 čtvrte minútku Nitra zvládla, Kudla na Tibora. Tlak Dukli enormný, Tibor kazí ďalšiu prihrávku tu, ale Kudla zachraňuje v útočnej tretine. Tibor na Bezucha, už sa to Trenčinu ale nedarí. Ešte Tibor, Kudla, a tam Mikisku, teraz mu adresoval prihrávku. Výborný Mezdej teraz v pozičnej hre, Kudla, Mikiska, chcel to z veľkou úlohu, ale netrafil ideálne ten puk, má tam aj Tibor a stále Mikiska, ale napokon je posunutá. Hostujúca bránka, minútu aj 13 sekúnd Nitra už zvládla pri vylúčeniach Švarného a Krivošika, takže ešte 47 sekúnd je pred hostiami. Hra bola teraz prerušená z dôvodu toho, že bránka O'Connora opustila svoje miesto. 125 sekúnd do konca druhej tretiny, krušné chvíle pred týmto mužom. Ale Dukle sa príliš tá presilová hra 5 na 3 nepodarila v tej prvej polovici. Balaš zostáva na lade, aj Vitaloš s Mezejom. Domáci ale prestriedali, už je tam Honzek, Minárik, Valach, Lenka, Starosta. Na tú druhú polovicu presilovky 5 na 3. Minárik jadzovanie nevyhral, ale Nitra sa neoslobodila. Minárik pritom zlomil hokejku, ale už má druhú. Ale teraz sa sám dostal do stredného pásma. Baláš zbiera cenné sekundy a už len pol minútka. Presilovky od dvoch mužov. Baláš teraz získal približne 15 sekúnd. Lemke. Vyhral na Valacha. Valach na Starostu, ale úplne preskočil Čepelo Keky. 10 sekúnd do návratu Švarného s Krivošikom. Toto by už Nitra mala zvládnuť. Valach na Onzeka. Posúva opäť Minárikovi. Minárik trafil teraz len bránku. Krivošik a Švarný sú už na lade. Dukla nevyužila presloku 5 na 3. Ktorá trvala celé 2 minúty. Ale Valach už pri plnom počte môže zakončiť. Tesne vedľa ľavej žrtky Konorovej bránky. Tak Nitra zvládla veľmi dôležitú fázu tohto stretnutia. Domácim sa nepodarilo odskočiť ani na dvojgólový náskok v tomto stretnutí. Minonová nepresná prihrávka, Lysing z toho nebude. Záverečná minúta druhej tretiny. Rehuš. Rehuš obtočil sa okolo Pupaka, ale prihral Nemčíkovi len na Korčulu. Ten vracia opäť Rehušovi. Krinon. Opäť nespracoval túto prihrávku. Krivošik tam bol neskoro. Ešte Jozef Švec a tam aj kráča Jozef Švec, jeho strela spoza Podáka. Jozef Švec to tam išiel samozrejme dohrať, bude sa vylučovať. Ideme tam aj Nemčíka, zapája sa tam aj O'Connor. Jozef Švec už je bez prilby. Tam aj Buček. Tak teraz samozrejme trošku emócie, Jozef Švec už videl, že ten puk nebude od O'Connora vyrazený pred ňom, ale išiel to tam riadne dohrať. Tu ešte raz akcia domáceho centra z pravého krídla. Šla tam strelu na O'Connora a vidíme, že Švec tam Podáka dohral. No bude sa vylučovať, samozrejme bude to najomné vylučenie a to vidíme aj Nemčíka. Je tam aj Krinona. Buček. Tak počkáme si samozrejme na verdikt hlavného rozhodcu, ale nepodobne to bude vylúčenie na oboch stranách. Trošku sa nám teraz druhá tretina pretiahla. 24 sekúnd zostáva do konca druhej 20 minútovky. Nepodobne by z toho mohla byť aj presilovka pre Nitru. Tak uvidíme, ako to dopadne, či na domácej strane pôjdu až dvaja. Ači na trestnú lavicu. Už je tam Raskop na tej nitrianskej. Je tam ešte aj diskusia čerového rozhodcu, hlavného rozhodcu so Švarným a takisto s Radoslavom Tiborom.
Na domácej strane sieti trest pre Jozefa Šveca dvojminútový. Tak počkáme si samozrejme aj na verdikt, ako to rozhodcovia napokon vyriešia túto situáciu. Trenia sú ale na lade 5. Čakáme pravdepodobne na jedného vylúčeného hráča na domácej strane. Mala by byť z toho presilovára pre Nitru. Štvrtá v tomto stretnutí. Vidíme tam aj domácich vo štvorici na lade. Ale stále len na domácej trestnej lavici Jozef Švec. Na tej hostujúcej Raskop. V prípade Raskopa by to malo byť ale vzájomné vylúčenie. Trestnú lavicu mierí teraz Bezuch. Tak v závere druhej tretiny teda bude z toho presilovka 5 na 4 pre Nitru. Pred malou chvíľočkou sme nevedeli využiť tú presilovku Trenčína 5 na 3, tak uvidíme, či bude platiť heslo nedáš, dostaneš. No, uvidíme, či sa aj táto presilovka číslo 4 rozdelí medzi dve tretiny, ale napokon nie, pretože hneď po 7 sekundách. Proste opäť robia veľmi zbytočný faul. Už si jednu presilovku v tomto stretnutí Nitra skrátila. Po 39 sekundách. Tentokrát to prišlo po sekundách 7. Samo Buček pôjde na trestnú lavicu. 2 minúty za hru s vysokou hokejkou. Tak štvrtá nitrianská presilovka trvala presne 7 sekúnd. Bude teda pokračovať hre 4 na 4. Záverečný 18 sekúnd druhej tretiny. Aj tú záverečnú začneme pri hre 4 na 4. Malo chvíľu bola otázka, či sa tá nitrianská presilovka rozdelí medzi druhú a tretiu tretinu, ale teraz už vieme, že sa nerozdelí. Hadzovanie pre Hrnku. Nemec. Plný záver, posledná akcia Nitry v druhej tretine. Vargova nepríjemná strela, Valent. Puk ukryl pod svoju lapačku. Ešte 3 sekundy, samozrejme hokej sa za 3 sekundy dá veľa stiehnúť, ale toto by si už Trenčín mal v druhej tretine postražiť. Tu ešte raz tá akcia Vargu, vyhrávke Nemca z veľkej vzdialenosti. Len vystrašil Valenta, ten si dal pozor. Hrnka navádzovaný s Pavkovčekom, ale 3 sekundy do konca druhej tretiny by si to Dukla mala postražiť vo vlastnej obrane tretine na toto hádzovaní. Hrnka ho vyhráva, ešte Švarny to bude mať na strelu, tesne vedľa pravej žrtky, Hrnka to už nestihne, pretože v tomto momente sa nám druhá tretina skončila. Po 40 minútach Trenčín vedie na Nitro 2-1, druhej tretine sme videli 2 góly po jednom presnom zásahu na oboch stranách. Za hosti sa presadil v presilovke Bajtek, ale už o minútu aj 24 sekúnd domáci Kudla vrátil jednogolové vedenie Trenčínu. O približne 17 minút nám začne tretia tretina. Uvidíme, či to bude záverečných 20 minút tohto duelu. To sa necháme prekvapiť na Tipsport TV. A opäť sa vraciame na štadión Pavla Demitru na Tipsport TV k duelu 11. kola Tipo z Extraligy medzi domácou Duklou Trenčína a hostujúcou Nitrou. V druhej tretine sme videli dva presné zásahy po jednom na oboch stranách. Tu ešte vidíme tie spálené šance za stavu 1-0 na strane Trenčína, keď po Mikiskovej akcii ani Tibor, ani Pavkovček nedokázali puk dostať za brankovú čiaru. Následne potom prišiel aj trest. Tu ešte ďalšia šanca, aj bez ucha, obeta mal prsty v tom Pavkovček, aj Tibor. Tu je už ale spomínaný trest pri presilovke. Valen síce túto strelu vyrazil, ale Bajtek bol pripravený na tú doražku, keď sa puk odrazil od zadného mantinelu a za Valentov chrbat. Vyrovnal na 1-1. Potom mal šancu Tvrdoň za vyrovnaného stavu. Valen mu ale šikovne puk vypichol. Na o minútu aj 24 sekúnd šla Dukla späť do vedenia. Po akcii Pavkovčeka zakončil takto ponad padajúceho O'Connora domáci Kudla, ktorý vrátil Trenčinu vedenie 2-1. Tento stav teda platí pred treťou tretinou. Uvidíme, či to bude záverečných 20 minút tohto stretnutia. V druhej tretine pomer striel 11-5. Prospech domácich. Treba pripomenúť, že zverenci Jana Pardavého nevyužili dvojminútovú presilovku 5 na 3.
Nitra ešte zámere druhej tretiny hrala presilovú hru, ale hneď po 7 sekundách fal Bučeka túto presilovku zmaril. Po 40 minútach teda nastrelili 22-6, ale aj napriek tomu je Nitra stále v hre o body z dnešného stretnutia. V tomto momente sa na tretia tretina začala. Pokračujeme hre 4-4, vylúčený Jozef Švec na domácej strane, na strane hosti Samuel Guček. Minúta 20 do vypršania trestu Jozefa Šveca. Tibor. Hniezdol puk do útočnej tretiny, vyhral na Mikisku. Sa obtočilo okolo Mezeja, stále Mikiska. Posielal to pred bránku, Tibor tam bol ale dobre pokrytý. Ktorý si tam dal pozor Pupák. A teraz nepresná prihrávka starostu len k Hrnkovi. Už Mezej. Opäť Pupák. Domáci striedajú počas hry. Ale naskočil aj hostujúci Krivošík. Hrnka opäť na Mezeja. Nitra bude teda hrať o oslabenie, ale len 7 sekúnd, takže to hosti až tak veľmi mrzieť nemusí. Mrzieť ich môže, ale to, že si po 7 sekundách tú presilovku veľmi rýchlo skrátili. Krivošík teraz výborne zabojoval. Nemec, Krivošík, hodil si to na backhand. Opäť výborná práca z okéko Valenta, ale bude sa vylučovať na domácej strane, tak predsa len sa Nitra dostane k tej presilovej hre. Aj keď 4-3. Výborne, Krivošík forčekoval, bojoval puk pre Nemca a ten bol faulovaný. Na trestnú lavicu odchádza domáci Justin Lemke. No a do navratu Jozefa Šveca zostáva 26 sekúnd. Tu Pavkovček zaváhal pri tom súboji s Krivošíkom, tento nevzdal. A Nemec bol potom, respektíve faulovaný bol až potom Krivošík Lemkem, tak až tento zákrok bol potrestaný 2 minútami. Hrnka sa veľmi rýchlo na ľad vrátil späť a vyhral hádzovanie. Nemec na Tvrdoňa, tam aj Krivošík. Tak obrovská šanca pre Nitru opäť po druhý krát dnešnom stretnutí vyrovnať stav stretnutia, tentokrát na 2-2. Krivošík, Hrnka, kombinácia tejto dvojice za bránku Valenta. Hrnka, Nemec si pýtal puk, pekná kombinácia, Krivošík, 2-2. Čas 41-28, veľmi rýchlo využitá presilová hra 4-3. A po prihrávke Hrnku do opustenej Valentovej bránky zakončuje hostujúci Krivošík svojím 5. gólom v tejto sezóne. Vyrovnáva na 2-2. No a Nitra aj po druhýkrát dnešnom stretnutí zmazala jednogolové vedenie Trenčína. Tu ešte raz Hrnka nezišne prihral popred Valenta priamo na Krivošíkovú hokejku a ten už pohodlne zakončil za Valentov chrbát. 18 minút aj 32 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Začíname teda na štadióne Pavla Demitru opäť od znova. Druhá využitá presilová hra Nitry v tomto stretnutí. A Krivošík sa pripája k Bajtekovi. No a pokračovať budeme. Hre 4-4, ale len 14 sekúnd, potom sa Buček vráti späť do hry, no a budeme pokračovať minútu aj 27 sekundovou presilovkou 5-4. Opäť prospech Nitry. Tu vidíme tú fantastickú bilanciu Nitry v presilových hrách, už sme to spomínali pred týmto stretnutím, že 27% využitých presilových hier, toto bola 15. využitá presilovka Nitry v tejto sezóne. Pri Bajtekovej 14. pri Krivošíkovi 15. presilová hra. Trenčín si teraz trošku kazí tú bilanciu hre v oslabení, ale domáci sú vôbec najvylučovanejší tímom v rámci typu z Extraligy. Pred týmto stretnutím až 218 trestných minút. Naopak Nitra pred týmto stretnutím hrala celkom disciplinovane. Bola po Liptovskom Mikuláši najmenej trestaným tímom. O 100 trestných minút menej pred týmto duelom ako domáca Dukla. Kombinácia najvylučovanejší domáci tým a najlepšie presilové hry Nitry do terajšho priebehu tejto sezóny sa v dnešnom zápase potvrdzujú. Takže pokračujeme vo vyrovnanom počte hráčov 4-4. Ale o 14 sekúnd už sa Buček zdvíha na trestnej lavici zasiahnuť späť do hry. Nitra bojuje
desiatú výhru v tejto sezóne. Tvrdoň stále jazdy. Žijo Krinon, stále Tvrdoň. V tomto momente je Buček na lade a skrátená preslova hráni 3. Začína 80 sekúnd trvajúca, ale Nemec je vo vlastnej obrane tretie. Tak uvidíme, či sa hosťom podarí aj ísť prvýkrát v dnešnom stretnutí z dovedenia. Hostia sú ale za vlastným gólmanom. Nemec na korčule hrnku, ten si ale poradil s týmto pukom. Prenáša hru na Tvrdoňa, stále 50 sekúnd. Vyučenie Lemko, Buček, mantinel na Vargu, Tvrdoň. Nemec na modrej čiare, teraz dostáva prihrávku Nemcova rana. Valen len vyráža, ešte tam výborne hrnka clonil. Ten sa dostal teraz puku, obrovská šanca Varga Sale. Zakončenie nedostane a domáci sa oslobodzujú vyhodením až pri O'Connora. Dukla môže prestriedať. Hostia na lade už je aj Krivošík. Takisto tam nechýba Baláš. Švarný. Jeho zadovka práve na Baláža. Na Nemca. Ten si ešte predĺžil striedanie. Nemcova nebezpečná strela. Ešte Pajtek. Ale ten tancujúci puk netrafil. Krivošík. Na osi ihriska stále Krivošík. Prihral zadovko presne na Krajča. A ten oslobodzuje Duklu, ktorá to už vládne. V tomto momente Lemke je späť na lade, tú dodatočnú skrátenú presilovú hru 5 na 4 Nitra už nedokázala využiť. Stav je teda vyrovnaný 2-2. Krivošík musí korčulovať z útočnej tretiny, ale pristavil puk Krinonovi. 16,5 minúty do konca tretej tretiny je osud tohto zápasu stále otvorený. Mikiska. Solo cez stredné pásmo, prihráva Tibora, ten padá súboj s Vitalošom. Krivošík na Ráveka, je ostrel z veľkého uhla, ale Valenc si dal pozor na líšej žrdi. Hru prerušil, tak teraz celkom dobrým štartom do tretej tretiny. Ten výkon v prvej tretine, kde bola len jedna strela na Valentovú bránku, bol naozaj hrozostrašný zo strany Corhoňov. V tej druhej tretine sa už výkon Nitry zlepšil a aj graduje až do tretej 20 minútovky. Hadzovanie po pravici Valenta, to domáci zvládli. Lemke, ale len na hokejku Vitaloša na červenú čiaru. Drábek. Lemkevu vypichol puk. Opäť si zahrá Valent po krátkej chvíli. Lemke ale opäť iba zadarmo mantinel odozdáva puk na hostujúceho keky. Bodák musí si dávať pozor na Honzeka. Teraz to ale nevymyslel príliš dobre, už tam bol Rehuš, ten teraz vyhral Balachovi a je to 3-2. Obrovská chyba Vodáka vo vlastnom obranom pásme v čase 44-15. Dukla sa po tretíkrát dnešnom stretnutí vracia do jednogólového vedenia. Ďaká presnému zásahu Mareka Valacha. Tretí gól pre domáceho útočníka. Vodáková zadovka, O'Connor upratal ten puk do rohu ihriska, ale Rehuš našiel Valacha, ten z očí voči O'Connorovi strelou ľavú žrtku. Vracia Trenčinu, jednogolové vedenie, tentokrát v pomere 3-2. Tak Nitra nevyužila tú skrátenú presilovú hru, ktorá trvala minútu aj 20 sekúnd. A opäť hostia pikajú. Tak uvidíme, či sa Nitre podarí aj do tretice. Zmaza to jednogolové vanko Trenčina. Vodák tam urobil ale obrovskú chybu vlastne obrané tretine. Dukla prichutí Jozef Švec na Minarika, ten si ale ten puk nevšimol. Ešte to zachránia domáci v útočnej tretine. Vecové nahodenie. Hrnka teraz trošku kostrbato, ale predsa len ten puk skrútil na čepeli svoje hokejky. Tvrdoň, ale to budú mať veľmi ťažké na spracovanie. Ešte už má toho plné zuby, odchádza na striedačku. 5 minút z tretej tretiny máme za sebou. Videli sme už dva presné zásahy opäť po jednom. A
oboch stranách. Mikiska ukazuje opäť veľký prehľad, ale teraz vyhral nepresne na Tibora. Baláš. Prvý zákrok na krídlo Šíka, vylúčovať sa nebude, ale teraz nebol príliš istý. Z tohto bude icing domáci, ktorí nebudú môcť striedať. Hra sa teda presťahuje späť pred Valenta. Za krku na Ivošika sa vylúčovať nebude. Slovenský útočník s reprezentačným potenciálom, 22-ročný dvojnásobný účastník juniorských majstrovstiev sveta. Pre problémy s chrbtom minulú sezónu odohral v Saipe len 14 zápasov. V finskej líge odohral 109 zápasov, zaznamenal 32 kanadských bodov. Dnes predsezónnych posilní 3. Dnes chyba naopak domácich zábrankov. Dnes Nitre chyba. Aj Kanaďan Adam Rockwood, cez 5-ročný hokejista, pôsobil minulú sezónu na severe Európy. Švédskeho dvoholigistu Modo nastúpil na 24 zápasov, kde zaznamenal aj 20 kanadských bodov. Dnes teda Antonínovi Stavianovi v dispozícii nie je. Mikiska, Valach a Mikiska, teraz si to tam skoro vodak opäť zrazil do vlastnej brány. Italoš, Dorian Honzek v spolupráci s Valachom, ale napokon domáci z toho nevyťažili nič. Ček to napálil na zadný mantinel, ale opäť iba k Valentovi. Teraz Dukla puk do stredného pásma nedostala. Lemke. Aj Tekto má do protipohybu, už sa nestihol obtočiť. Aj s tým to nebude. Vitaloš musí hrať, domáci striedajú počas hry. A ďalší navodený puk Bajteka, Sikora, ale tam bude neskoro. Starosta a Lemke. Hráči Leno Mantinel pred Švarným do stredného pásma. Domáci postupne sa určite vrhnú za tohto stavu do defenzívy, ale stále 13 minút do konca tretej tretiny. To je naozaj ešte veľmi veľa času aj pre hosti. Teraz ale Hrnka prehral súboj s Betákom. Beták! Jeho strela ale zrazená. Ešte Minárik. A dočul asi naozaj ihriska. Úplne voľný Jozef Švec pred O'Connorom. Bohužiaľ príliš blízko. Napokon sa mu nepodarilo Kanaďana prekonať. Siúci golman drží Nitru v hre o body z tohto stretnutia. Domáci fanúšikovia sa bavia. Zrazená prihrávka Švarného bezúkom na hostujúcu striedačku. 12 minút a 28 sekúnd do konca tretej tretiny. Tu máme prvú reklamnú prestávku. V záverečnej 20 minútovke tu sa pozeráme ešte raz na tie najzaujímavejšie situácie. Minárik tam našiel úplne voľného Jozefa Šveca. Už bol ale príliš blízko O'Connora. Už príliš špekulovať nemohol, ale vidíme, sa púpak úplne zabudol. Minárik to riešil individuálne. Štán Švarný bol neskoro, ale Jozef Švec. Štvrtý gol Dukli. Zatiaľ nezaznamená v tomto stretnutí. Pre Duklu je určite výborná správa aj to, že bývalý hráč Martin Chromiak podpísal trojročný kontrakt s týmom NHL Los Angeles Kings. Chromiak aj patrí k najpozitívnejším prekvapeniam nedávneho turnaja organizácie, kde odohral 3 zápasy, v ktorých získal 4 body. V roku 2020 popri Samuelovi Kňažkovi jeden z dvoch draftovaných Slovákov. Kings ho vybrali v 5. kole zo 128. miesta. Uvidíme, ako sa Martinovi Chromiakovi bude dariť. Zámorskej NHL. Pozrieme, popri tomto dueli nám plynie celé 11. kolo z Extraligy. My sa môžeme pozrieť, ako to vyzerá na ostatných štadiónoch. Poprad 6 minút dokonca prehrala doma s Michalovcami 2-3. Hostia strelili 2 góly v presilovke. V prvej tretine Žitný a Keranen. V druhej tretine vyrovnal Livingston a Drgom z presilovky, ale Keranen vrátil Michalovcem vedenie 2-3. V polovici tretej tretiny Prešov Liptovský Mikuláš 2-2. Valega 0-1, Vás 1-1, Šarbono 2-1, ale Vartinen 2-2.
Kováčik zo Spiske zatiaľ nerozhodne po dvoch tretinách s Banskou Bystricou 1-1. Chlapci viedli po gole Hamračka v prvej tretine 1-0 a v druhej tretine Berger z presilovky vyrovnal na 1-1. Začali sa nám samozrejme duely už aj o 18. hodine. Košice vedú doma nad Zvolenom 3-1. Tensi 1-0, Terek 1-1 v prvej tretine, ešte McPherson 2-1 a v druhej tretine Slovak. 3-1 pre Košice. Rozbehnutý je aj duel na štadióne Ondreja Nepelu do Slovan Medie. 1-0 nad novými zámkami po gole Rapuzio z presilovej hry. Strela krivošika, ale nepresná. Sa venujeme duelu Trenčína s Nitrou. Je niečo vyššie 11 minút, dokonca domáci držia. Aj po tejto šanci Nitry jednogolové vedenie. Za šanca zvonila horná žrtka. Krivošik si mohol zapísať svoj druhý presný zásah v tomto stretnutí, ale Valen mal šťastie, ešte solo Nemca, Nemec, jeho strela. Valen pozorný. Tak Nitra teraz mala aj smolu na svojich okienkách. Krivošik bol v dobrej pozícii, ale na svoj šiestý gol v tejto sezóne si bude musieť počkať. Výborná individuálna práca Bučeka, ktorý sa vymanil od náročia Lemkeho, poslal to pred bránku Krivošik, tam aj páde zakončila, ale len do brvna Valentovej bránky. A tu vidíme ešte solo mladého Šimona Nemca a jeho zakončenie backendom. Krivošik tam ešte veľmi dobre clonil, ale Valen spojil tie betóny v rozhodujúcej chvíli. Paskom nie presne. Dve minúty a 47 sekúnd, to bol čas, kedy bol stále vyrovnaný 2-2, potom prišiel ale Valakov, presný zásah. Trenčín viedol v dnešnom stretnutí 1-0, aj 2-1, aj 3-2. Ale do záveru a do druhej polovice tretej tretiny je všetko otvorené. Oba tými striedajú počas hry, Mezej vyčkáva na svojich spoluhráčov. Spýtal Bajtek. Si hostia nerozumeli z tej tretine, ale Minarik robí chybu. Toľko to poslal na zadný mantinel, ale Trenčín si už nebude chcieť komplikovať tú situáciu vo vlastnej obrane tretine, radšej aj posunú puk do stredného pásma. Minarik si teraz kudlom nerozumeli. Podak. Ďalej ďalšiu chybu v vlastnej obrane tretine. Pučka mu ale pomohol. Vitalož, ale puk mu vypichol Minarik. Sa však napokon domáci útočník nezmocnil. Prvú polovicu tretej tretiny máme za sebou. Nitra má záverečných 10 minút na to, aby ešte so zápasom niečo urobila a chce pomýšľať na bodový zisk z tohto stretnutia. Mikiska opäť len do stredného pásma na Vitaloša. Klinon, v ňom bude Vlček, ale Klinon radšej otočil hru smerom vlastnej bránke na kudlu. Vyváža puk z vlastného obraného pásma, posúva na Tibora na pravé krídlo. Tibor je zrazená strela Švarným. A už opäť Nemec. Chlapci sa už ale nemajú ani pri tom forcheckingu kam ponáhľať. Prvnú už budú preústiovať to stredné pásmo. Zrazený puk až k Valentovi, ten hru nepreruší. Lemke len k Bučekovi. Na druhýkrát Lemke už dostal puk. Zobrané tretiny, ale na icing, takže domáci nebudú môcť striedať. Teraz sa presunie späť pred Valenta. Samozrejme Duklu zaujímajú aj výsledky z ostatných štadiónov, najmä tými, ktoré sú pod ňou. Aby za týchto priebežných výsledkov o prvé miesto v rámci Tipos Extraligy na úkor Slovanu prišla. To samozrejme ale teraz hodnotiť nemôžeme, pretože aj Slovan má ešte necelú polovicu zápasu pred sebou. Spískaný icing na strane domácich, ale hneď tam prišla oprava. Takže hádzovať sa bude v stredovom kruhu. Je síce pripravený v útočnom pásme, ale napokon ten verdikt bol opravený.
Takže Pavkovček a Hrnka v stredovom kruhu, potom ako sa štvorica rozhodcov opravila pri tomto zakázanom uvoľnení domácich. Pavkovček úspešný. Láskov na Hrnku. Honzek hrať nemôže. A Tukla prišla opäť. Mezej. Žabička na Hrnku a napokon to bolo vsa. Hrnka bol predsa len v útočnom pásme o niečo skorej. 8 minút a 40 sekúnd do konca tretej tretiny. Tu máme ďalšiu reklamnú prestávku. Treba aj povedať, že Nitra pred týmto kolom mala fantastickú bilanciu v ofenzíve. 47 strelených gólov. Počas 10 duelov 4,7 gólu. Priemerne Nitra strieľala na zápas. Dnes zatiaľ sú hostia výrazne pod týmto priemerom, ale bola to samozrejme najlepšia ofenzíva v rámci celej typu z extraligy. Trenčín mal pred týmto duelom o 20 gólov menej ako Nitra. Len 27. A to navyše má Trenčín odhratý ešte zápas navyše. Nitra vyniká aj v defenzíve pred týmto stretnutím. Druhá najlepšia defenzíva po Košiciach. Košice 27 inkasovaných gólov, Nitra 28 pred týmto duelom. 2,8 gólu na zápas. Trenčín má tretiu najhoršiu defenzívu. Ale proti Nitre to bolo v úvodzovkách len o 7 inkasovaných gólov viac. 35. Dnes teda je Trenčín už na 37, Nitra na 31. Hosti ale čakajú zatiaľ na jubilejný 50. zásah v tejto sezóne. A na vyrovnanie 3-3. Hra sa nám teda rozbehla opäť po reklamnej prestávke. A hostia sa samozrejme čas na vyrovnanie kráči. Ale jeho ešte stále dostatok. O'Connor. Nás pristavil na Jozefa Šveca. Opäť sa Nitra zahrávala pred vlastnou bránkou. Nemčík. Nie Mučka, ale Nemčík. Skúsenie na Lemkeho. Lemke na Nemčíka. Nitra už nemá na čo čakať a ten pressing Nitry smerom dopredu bude intenzívnejší. Mučka len dozadu. Púček. Krinon, ten tancujúci puk trafil pred Balážom. Kudla. Púček tam bol opäť neskoro. Krivošik ešte mu pomáha pri mantinele v súboji s Tiborom. Napokon Švarný. Jeho zrazená strela len do rohu ihriska. Ešte Vúček. Súboj tentokrát s bezuchom. Puk je za Valentovou bránkou, ale výborne vypíska. Opäť domáci Virtuos sa vymanil z tejto ťažkej situácie. Krinoval opäť iba k Vúčekovi. Baláš to nastreluje opäť na zadný mantinel. Krinon tam bude prvý. Poluje puk Nemcovi. Ten teraz výborne zapracoval pri mantineli. Hodil to tam pred bránku. Vúček sa už ale k zakončeniu nedostal. Valendaj na dvakrát tú situáciu vyriešil. Teraz ale Nemec výborne zapracoval pri mantineli. Tuto vidíme z opakovaného záveru. Bezuch to možno ani nečakala hranice bránkovej čiary. To poslal na Valenta. Sice ten puk vyrazil pred seba, ale Vúček tam už bol neskoro. Hadzovanie po pravici domáceho golmana. Opäť dvojica Hrnka, Pavkovček. Úspešnejší. Stále ani 10 striel v dnešnom stretnutí na Valenta nemierilo. A napriek tomu je Nitra v hre o body z tohto stretnutia. Mezej. Bol si prihrávkou na Raskova. A vidíme, že Trenčín už vyčkáva na červenej čiare. Tvrdoň. Opäť si zahráva len tie nastrelené puky. Budú samozrejme k záveru pribúdať. Starostal mantinel do stredného pásma, kde je Minarik. Ten tempo mne zachytil a opäť Raskov. Toto icing nebude. Maci musia hrať. Oba tými striedajú opäť počas hry. Starostal si vybral Jozefa Šveca, ale pri ňom Boda. A už Mučka. Aj tak toto nebolo offside. Nitra môže pokračovať v aktivite v útočnej tretine. Jozef Švec. A Lemke. Samozrejme Trenčinu vyhovuje hrať po rohoch a opäť Rehuš radšej na istotu
vyhodí do stredného pásma. A ten čas pre Nitru samozrejme plynie veľmi rýchlo. Bočka len zrazil tento puk. Keď sa teraz nedohodol s Nemčikom, ale napokon druhý menovaný to vyriešil. A čo teraz Tibor? Nitrský súboj s Krivošíkom. Krivošík teda napokon zvládol, po tomto zákroku sa vylúčovať nebude. A potom to už ale áno. Nikiska pôjde na trestnú lavicu a zbytočne komplikuje situáciu pre domácich faulom v útočnej tretine. Jozef Nikiska teda dostane 2 minúty za podrazenie, no a Nitra má ešte šancu vyrovnať aj tretíkrát v dnešnom stretnutí. Hostia obidva góly zaznamenali početnej preváhe, majú to 33% v dnešnom stretnutí. Ešte tam diskutuje Tomáš Starosta s hlavným rozhodcom, ale Mikiska je už na trestnej lavici, ešte tam domáci center. Reklamoval to, že Krivošík tomu zákroku poriadne pridal, ale napokon to je 7. vylúčený hráč na strane domáci v dnešnom stretnutí. 5 minút aj 37 sekúnd do konca tretej tretiny, obrovská šanca Nitry aj tretíkrát vyrovnať stav dnešného stretnutia. Hrnka s Jozefom Švecom na vádzovaní. Hrnka úspešnejší. Praskop jeho náhodenie. Hrnka tam šikovne tečoval. Ešte tam je tvrdo. Tvrdoňová doražka. Fantastický valent. Nemal put pod kontrolou, ale Henrik Švec ho upratal, ale nie príliš zabezpečia. Iba k Tvrdoňovi. Hrnka. Snaží sa obtočiť okolo Henrika Šveca. Praskop jeho náhodenie. Nepríjemný teč a opäť valent. Ani Varga sa nedokázal presadiť, ale domáci sa neoslobodili. Lúček, jeho kľúčka opäť padá a bude z toho presilovka 5-3. 1,5 minúty trvajúca. Tak druhej tretine sme videli dvojminútovú presilovku 5-3 pre Trenčín. Tam sme gól nevideli. Domáci ju nevyužili a teraz potom ako Mikiska podrazil Krivošíka v útočnej tretine, tak starosta podrazil Lúčeka. A odchádza na trestnú lavicu domáci kapitán, no a 90 sekúnd. Veľmi tuhých pre domácu obranu pred nami. Do návratu Mikisku zostáva 90 sekúnd. Tak to je obrovská príležitosť pre Nitru, aby vyrovnala na 3-3. Tak je tam Rehuš, je tam Nemčík a je tam Lemke. Trojica Jana Pardaleho. Ale opäť vyhral hádzovanie. Tvrdoň, Lúček, tam Varga a Raskop. Lúček. Uvidíme, či sa Nitre podarí využiť preslovku dvoch mužov. Renčinu sa to dnes nepodarilo. Tvrdoň, Varga, opäť Tvrdoň. Teraz si vymení pozície s Raskopom. Jeho zadovka opäť na Tvrdoň a Tvrdoň jeho sťahovačka. Tvrdoň, napokon sa zakočenie nedostal ešte Raskop. Raskop je ranostrel. Trafil tam ale niekoho z domácich hráčov a Rováci sa oslobodzujú. Stále ale minúta do návratu Nikisku. Hrnka musí ísť popuk až do vlastného obraného pásma. A domáce tribúny samozrejme vedia, že teraz dopad potrebuje podporu Kudla. Vidím nie ale nalepený Buček. Kudla oslobodzujú klub. Domáci to zvládajú zatiaľ výborne, O'Connor len priťukne puk Raskobovi. Nitra samozrejme musí aj naháňať čas. Tvrdoň na Vargu, ten teraz pohodlne zaviezol puk do útočnej tretiny. Prenesie hru popri mantinelli na Bučeka. No opäť s Kudlom zaváhal súboj, Raskob toto by mal stihnúť pri domácej stridačke a je tomu tak. 20 sekúnd ešte domáci v trojici. Tvrdoň. Švarný na modrej čiare si pýta puk stále tvrdo, vybral si Raskob a Raskob je ostrava veľmi nepresná, vysokorad. Čas Nitre sa kráti. Ešte Raskob po prihrávke Tvrdoňa. Buček, Buček, ešte Varga, ani toto nebude gól medzi tými Kiska je na lade. Nitra nevyužila preslovku od dvoch mužov, navyše sa Dukla oslobodzuje. Krinon vyjaduje puk cez všetky čiary. Do návratu starostu necelých 20 sekúnd. Tak ani druhá presilová hra 5-3 v dnešnom stretnutí využita nebola a Mikiska puk odpaluje opäť do bezpečia. Švarný. Musiaľ to opäť na zadný mantinel, tam Krajč. Súboj Bajtek aj Krivošík. V tomto momente je aj starostá na lade. Domáci hrajú v plnom počte, ale Nemcová rana od modrej čiary zrazená. A rýchly brejk na strane Dukli. Krajč má tam aj starostu. Krajč prenecháva starostovi. Jeho rana len do Krajča. Ešte Jozef Švec. Henry
Erik Švec. Jeho pozdrav pre O'Connora, ten hru nepreruší. Vyjadzuje puk na Švarného. Krivošik. Tak potom ako Dukla nevyužila dvojminútovú presilovku 5 na 3 v druhej tretine, tak 1,5 minútová presilovka 5 na 3 nebola využitá zo strany Nitry v tretine 3. A pozdrav Nemca k Valentovi, ktorý ukryl tento pokus do svojej lapačky. 2 minúty aj 37 sekúnd do konca tretej tretiny. Samozrejme za tohto stavu to hostia musia skúšať šestici, ale uvidíme, či to príde už teraz. Tu ešte raz tá obrovská šanca. Valent s fantastickým zákrokom. Erik Švec tam bol správny čas na správnom mieste. Upratal ten puk do bezpečia. Pokračovala akcia ešte Tvrdoňa a tu vidíme poslednú strelu Šimona Nemca z veľkého uhla. Ale vybojoval aspoň hadzovanie v útočnej tretine. Opäť dvojica Hrnka Falkovček na vádzovaní. Po niekoľkýkrát už dnešnom stretnutí Hrnka opäť úspešný. Raz kobové náhodenie a Valent v zapäti veľmi rýchlo hru prerušuje. Takže Falkovček s Hrnkom si rýchlo toto búli zopakujú. Poznáme už aj prvý konečný výsledok. Michalovce vyhrali v Poprade 2-3. A napriek tomu, že Michalovčania prišli o dvojgólový náskok, napokon na druhý gól Keranena už Poprad zareagovať nedokázal. Prosto Hrnka skúšal priamo z Buli na Valenta a ďalší Hrnkov pokus, ale dva nepresné. Honzek Omantinel na Pavkovčeka, ten tam má Valacha 2 na 1. Pavkovček skúšal to individuálne, ale O'Connor bol pozorný pri pravej žrtke. Nitra teda stále v hre, ale len s jednogolovým mankom. Teraz to Varga dostal, ale príliš zle. Prihrávku od Hrnku na pety. Slováci sa samozrejme nemusia už do útoku ponáhľať. Záverečných 120 sekúnd, tretej tretiny. Antonín Staviania samozrejme bude uvažovať odvolanie O'Connora, ale ďalšia chyba pri rozhorávke. Minárik! O'Connor vyráža. Tak domáci toto potrebujú hrať ďaleko od Valentovej bránky. Švec spadá. A Nitra si teraz pravdepodobne zavrela dvere na vyrovnanie, ale Toto sa Švarnému neľúbi. Dostal 8. 10-minútový trest. A išiel povedať hlavnému rozhodcovi svoje. No Švarný odíde už do šatne. Je z toho 10-minútový osobný trest. Aj 2 minúty. 103 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Ivan Švarný možno definitívne zahodil šancu Nitry na to, aby Torgoni získali čo je len bol z dnešného stretnutia. Výborne Honze, Gomantinel vysunul Pavkovčeka, ten tam mal ešte Valacha na prihrávku, ale napokon sa to rozhodol rieši individuálne. Raskup tam výborne zahral pozične pri tomto prečíslení. Tu opäť tie zmetky v nitrianskom pásme obranom, Minárikové zakončenie, no a potom tam prišiel nedovolený zákrok Švarného na Jozefa Šveca. A to nie stavia ešte diskusy s hlavným rozhodcom. Švarný je teda už v sprche. Pravdepodobne ostiujúci obranca už úplne zmaril tie šance Nitry na vyrovnanie. Aj keď samozrejme, ak Nitra odvolá O'Connora, tak budeme pokračovať aspoň hre 5 na 5, ale tá výhoda pri tomto vylúčení automaticky padá. Teraz ide ocenenie Mučka. Tak, na kocke svieti 4-minútový trest. Takže Nitrania pravdepodobne tento duel dohrajú o 4. Valach. Na Pavkovčeka. Nemec tam prišiel o puk. Pavkovček, Valach. Pekná kombinácia, Kudla to dostal na korčule. Samozrejme domáci sa nemusia za každú cenu tlačiť do zakončenia. Majú jednogolové vedenie. Minútu aj 20 sekúnd do konca tretej tretiny a to presne Trenčín potrebuje. Lemke na Valacha. A vidíme, že Trenčín sa už netlačí do zakončenia. Kudla, že chcel nájsť Krajča. Trošku zbytočná, riskantná prihrávka. Vajtek len do Lemkeho. Nevedel, kde má puk, ale prihrával Martinov Falkovčekovi. Teraz sa veľmi rýchlo musel Vitaloš vrátiť a rozmyslieť si to striedanie. Valach, ale len do lapačky O'Connora. Marek Valach mohol
si pripísa na svoje konto druhý presný zásah v tej tretine, ale O'Connorová lapačka bola teraz proti. Tu ešte raz úplne otvorený priestor pre domáceho útočníka. To nestavenia zatiaľ. Timeout neberie. Oddychový čas si možno šetrí ešte na neskôr, ale tých 55 sekúnd už je naozaj veľmi hraničných pre Nitru. Hrnka opäť hral Bully dopredu na Margu, ale Erik Švec tam bude prvý. To je offside hostujúceho útočníka, aj odpískaný. A ďalších 6 sekúnd k dobru pre domácu Duklu. Teda v strednom pásme. Domáci fanúšikovia už ale isto oslavujú. Nitra je veľmi blízko druhej prehry v tejto sezóne. Oslovanie sa môže Trenčín zapísať do premožiteľov nitrianskych hokejistov. O'Connor už bol na pol ceste z bránky, ale napokon si to rozmyslel. Teraz hrajú hostia šiesti. Ale sa vylúčovať nebude, teraz totálne zmetky pri striedačke Nitry. O'Connor bol na polceste, už tam naskakoval jeden z hostujúcich hráčov, bol to Krivošík, O'Connor išiel naspäť. Každopádne Nitra to skúša v petici. Začneme hre 5 na 5 a záverečná 10 sekundovka. Ešte to má Vítalo, na zakončenie, ten puk mu ideálne nesadol. Hrnka na modrej čiare, strela Vodáka. Posledné 4 sekundy, Krivošíková nepresná strela, toto Duklu už ubráni Nitra, teda druhýkrát tejto sezóne padne. Po tretinách 1-0, 1-1 a 1-1 v rámci 11. kola typu z extraligy. Dukla z dola doma, Nitru 3-2, Trenčín si pripíše 5. víťazstvo v tejto sezóne, domáci sa dostanú teda na 15 bodov, Nitra zostáva na bodoch 23. Pravdepodobne aj príde o prvú priečku, ak Slovan uspie doma s Novými Zámkami za 3 body. My sa na záver pozrieme ešte na všetky golové situácie dnešného stretnutia. Tíborové solo cez polovicu ihriska a zakončenia dorážka Lukáša Pavkovčeka. Bol to jediný gól prvej tretiny, ten prišiel v presilovej hre. Hostia rovnako vyrovnali z presilovky. Dorážka Bajteka skončila za Valentom, to už sme ale v tretine druhej. O minútu aj 24 sekúnd však bolo všetko inak, pretože domáci sa vrátili do vedenia. Tentokrát 2-1, Nemčíkové náhodenie, Pavkovček prihral na kudlu a ten ponad padajúceho O'Connora poslal Trenčín do vedenia 2-1. Nitra ešte raz dokázala opäť v presilovke vyrovnať po prihrávke Hrnku. Mal úplne ľahkú pozíciu na zakončenie Krivošík. Bolo to 2-2. Ale o 2 minúty a 47 sekúnd sa Trenčín vrátil opäť do vedenia. Autorom víťazného gólu v dnešnom stretnutí Marek Valach. Potom ako prekonal strelou pri ľavú žrtku O'Connora. Tu vidíme aj v grafike Pavkovček 10. minúte 1-0, Bajtek 33. 1-1, Kudla 34. 2-1, Krivošík 42. 2-2, ale v 45. Valach 3-2. Trenčín teda 5. krát vyhral v tejto sezóne Nitra, na konte s druhou porážkou. S týmto konštatovaním sa z Team Sport TV s vami lúčime, prajeme pekný zvyšok víkendu a počujeme sa opäť pri ďalších priamých prenosoch. Majte sa fajn.